No. Koľkokrát ste menili dizajn štúdia? Už trikrát. Trikrát. Štyrikrát. A náš šovert tak štyrikrát. Štyrikrát. <laughs> ste sa rozhodli zbaviť stola. Nie, zduplikovali sme ho. A máme, tam pojede. Máme dva, máme dve stoliky. Ná, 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 pozor. Len sme určili jasné miesto, on sa začal príliš rozťahovať, vieš, ako ano. je to o nás, či o tom stále. zaberal, bol popredí veľmi, vie, ano, ja. no. že... Potom sa ľudia stiažovali, že príliš skáče hosťovi do, ale sa rozťahuje, že sa pocítil. No, strašne sa ono, že halo, o kom to je, že zrazu začína to byť celkom taký stolo egotrip. trip. E, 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 tak Insta ho... Instagram začal rásť. No, No, my ho vyjebali na chodbu, ak si videl, tam ak sme vchádzali, okay. tak tam je sám, to to v zime, mm. priprivým. <laughs> <vieš. laughs> a sme do ňoho navrtali asi 7 dier a nepochopil ty peťa, čo On začal mať spoluprácu rôzne, už začal, hej, sme jedného dňa došli, celý bolo nalepkovaný, veš, nike, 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 uh -huh. no tak chod do hey, všetko je hey, ale hazard, hazardné. ne, hey, chlazda hazard, je zložitá. Vieš. Začal vám brať festivály a kšefty, že, ja už nemôžem zavolať vás, už tu bol stôl. A dobrý bol. Zase není tak, že, že, nechcem byť koľko na bol dobrý. Ale to sa stáva. Tak, daj si streč. To, to čo je? To si odkúkal na TikToku od nejakého guru, že keď vás bolí zadný chrbát, tak si podložte nohu nohou a urobte. Je, ale a budeš to robiť iba v dĺžke toho tiktokového videa, vieš, Type, ktorý robí 20 rokov už, a ty... Stačí mi tých 9 sekúnd. dobre, dobre, dobre. Už mám, už mám, už mám. Už je to opravené na dokonca života, vieš. A ako jeden z mála v tejto miestnosti chodím hľadať rady na tiktok pomedzi toho, ako riem a míňam svoj čas. A nechávam si ho ujsť doslova pomedzi prsty na ruke, Namiesto toho, aby som robil niečo užitočné so svojím životom. Hm. Čo užitočné robíš pri sraní? Au. No, nech sa páči. Zjavne to. A potom možno mo to ešte aj podporuje, že je to tá zdravá poloha, v ktorej by si vlastne Nej. mal činiť vyprázdňovanie. Ja som, si rozhodol, ja on sa rozhodol nemať TikTok. Au. Mm. Prečo Zbolo. si sa rozhodol nemať e, TikTok? No, sa toho bojím. Vieš, že aj, aj, aj toko, takého tej prokrastinácie, že proste... Je to, um, ja, ja, ani kasinový t... efekt, vieš, že stále niečo nové, je, nové, nové, aha, nové, A to vidíš na ľuďoch, ktorí to majú, že vidíš, že proste zone off, oni normálne... Ono nás našťastie v rodine ani Júka, ani ja to nemáme, hmm. ale čo sú ľudkovia, keď ako Gabo napríklad. A M ešte, Máte Instagram? A, a Aha. Máte TikTok len o 3 dní starší? A... Te si na Instagrame so same shit, len sú tam o týždeň neskôr. A hej, ja menej vtipný, lebo vieš, na, TikToku hey, si ten obsah vyselektuješ sám, na Instagrame ťa vyselektuje Instagram. Však ale super, lebo si chvíľky sa na to vysereš tým pádom. Hey. Že, akože, je, hej, akože hej, že, je to pravda. Oh. Vieš, to bolo, Vice to dával teraz, že problém tabletových detí že teraz vlastne vyrastla do dospelosti iš nejakých tej produktívnej prvá generácia tabletových detí. Tí, čo vyrastali s tabletom v ruke. Áno, Ty, taký, prvé, tý, že, prvé. Keď prvé, chceš akože po... zamestnať detská, aby neotravovala, dáš mu tablet. Áno, v reštike mu dáš tablet, doma mu dáš tablet. Boli, to bola prvá, prvá tá fáza tých proste lacných tabletov Formasis, uh -huh. tak vyrastli. A presne, že normálne to vidíš, robili štúdiu a že veľmi veľa proste z tých ľudí Uh, je takto. Proste si zohnutý pri myštičke, máš telefón položený, mm -hmm. na ktorom ti ide hokej, futbal, uh, TikTok, hocičo, Naraz. a len kúkaš a lebo to bol tvoj šidlo, lebo tak si bol naučený že v reštike drž piču a proste pozeraj a donesú ti misku a robíš hm. a že za to vlastne a, a normálne sa tči... Pavlov reflex či podstate... to máš Pavlov reflex aj by som ho skôr uh, Jobsov reflex alebo tak, jej. Jej. <laughs> lebo to už bolo pri telkách ten Pavlov reflex že ty si vlastne, že ak si zapol telku tak si dostal chud na niečo, lebo si bol zvyknutý, že žereš pri ja keď ťa ja osvietilo to svetlo hej to... no, že lebo si najprv zabral si jedlo a išiel si telke keď ideš do sa sadneš si a zrazu dostaneš chud na pivo. Nee. Nemám si chud na to pivo, ale keď si sadneš, lebo to je to miesto, ktoré sa ti spája. Takže to je problém krčmi, nie mňa. Áno, a, a, krčma... Lek, lek. Hej, krčma opia ľudí, nie? Áno, alkohol. Áno. Pálo, a krčma ich bol... potom aj bije ženy. Áno. Za to môže krčma. Ej. Áno, áno. Zraža ľudí. Zraža na, na Zochovej. Stojíš tak na Zochovej, koľko to jebla na mňa krčma. No nič. Normálne je no, nič. Celá. no nič. za, za volej hliadku, ideme za one. Zatknúť Bernard. Pri liceu. Pri liceu. Po a... slobote alkohol od krčmy. <laughs> Ubližuje vám. Som, som za odluku alkoholu od krčmy. Alebo tak, že do krčmy opitých ľudí, ale nie opiť sa v krčme. Ja, ale však to my Slováci už celkom často robíme. Že už dojdeš tam. Že dojdeš do Teraz sme boli stand-upovať v Michalovciach, mm -hmm. všetci prišli na draty. Oni došli na draty, na autách. Mm -hmm. <laughs> Jak je možné, že dojde partia, kde jeden by mal byť designated driver mm -hmm. a sú na draty všetci. A dobre, keď už jeden, že sa nadral až tam. Kto ich vezi domov? Kto ich vezme z tej show domov? V tých Michalovciach sme boli v Airpope. Tak ano, to, je to, je, tak, tak... Akože, To je tak mimo Michalovka. Ja, tak nie, v Michalovce. To už je či, či, to je, že Zulá, to musíš byť, keď máš podnik už nie ani v Michalovce. Ale ty že... má nejaký beef, lebo on je hrdý Michalovčan, ale ano. klub si založil mimo. A hotel, keď sa spýtaš, tak ti odporúči najlepšie, čo je v Michalovce. Na širáve. Čo <laughs> <laughs> mimo, kokot. Tam už minul svoje možnosti. Hej, to je taký, z takých sladových priestorov, to je na peripety Michalovec. Áno. Podľa mňa Peripetia Michalovec je, že celé Michalovec. Veľká peripetia Michalovec. Je to taká parafráza na Michalovce. No čo, môžeme začať? Už sme začali, podľa mňa. Čaute, čaute, vítajte. 3, pečne. 4. No, oh, veľmi dobre, veľmi dobre. Am teraz by sa mohol zjaviť čašník vedľa nás, že prosím, toto už sa nerobí. Hey, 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 to už není pekné. Ale zjavil som sa. Ale zjavili ste sa. No, zjavil som sa. Hey, no, ako... Pavlo, reflex. Ja, takto, ja sa musím objaviť vždy, ale... Vždy, keď sa luskne, tak sa objaví čašník a strašne vyčítava na teba pozrie, že kde sme v 60 rokoch, alebo čo? Jej, jej, jej. Ja už nejsem pingl. Nej, hlavne som v trenkách. Kom on, som bol doma. Čo že... si bude oklipať? Kedy to skončí? Kedy to ľuska neskončí? Viem, že doma som šťal do hajzla a tu som sa objavil. Medzi tým, čo som ošťal? Čo som očúral v mnoho vesmíre? Koľko, koľko dimenzií? Ja som, ja som zo Španielska, originál. Ne, ja. Čo všetko som prešiel medzi tým? Si, predstav si, že reálne, že pri cestovaní v dimenziách, že by ťa tie, tie ostatné dimenzie že videli. Ale ty by si toho nebol vedomý, že ty by si bol, že že idem, idem červou dierou a niekde preletíš a niekde sa objavíš, ale medzi tým je, že milión svetov, ktoré zažijú týpka, že je Prosím vás, prečo je ten byt taký lacný? No lebo preletajú o ľudia z dimenzí stále a vieme to dať preč, ste v takom úseku. Meridian, tu sa pretínajú, sa tu meridiany. Koľko hodín, 12.32, poďte trošku doprava. Teraz začnú lietať čašníci, lúskaví. Je práve čas obeda ľudia absolútne bez brho lúskajú len tak. Že celkom na to, že nie sme blízko pri letisku. A z kuchňou! Čiže keď má Fragile alebo iná kapela kapela hmm. uh, uh, koncert, tak má strašná na čašníkov vzadu. <rý> ja, tak si toho, jak vytrapená na božírka nosí toho svojho jedného <rý> ešte opia ľudí, tak Fragile má, že Ale celé stále to... stále strašnil, keď do rytmu, vieš, si držia rytmu, a stále sa musí objavovať nový a nový a nový. <rý> ja, a nový jak b box, keď sladíš. <rý> že... <rý> áno, presne. presne. Keď niekde koncert a začne luskať a tak, tak postupne sa všetci časníci z toho mesta začnú. Že ne, nevedia prečo, ale začne ich tu ťahať tam tá, do podneku. Vrchný prchný je vlastne taký, že Oni sa na koncert. No, no. Oni <laughs> sa ponáhľali, že luskajú na nás, je to znetesiteľné. Ale ešte nemáme tie dimenzí o portáli. Ešte... Tak, <laughs> tak utekajme. <laughs> ešte musíme strašne. Myslím, že preto fredel vystupujú bossy, že oni jedného dnes sa naučia luskať na nohách. Hej, on mal takú tabuľku, že koľko si privolal dnes za tvoj koncert? Čašníkov. Hey, hey. A mali by mať ináč rovnaký počet čašníkov, vieš, každý, lebo ak nie, tak niekde, niekto, no, tak niekde, niekde niekomu niekde. strhneme sa honoráru. niekto prevláda, že oh, ten kostkov to no, vymýšľa. Akože, no povedzme si otvorené, ak oni idú, vieš, mm -hmm. stavím sa, že chopať z nich nevieľa, tleskať, mm -hmm. ale nikto nechce byť len, že je... Tak ideš... Ale Ľúska s pravou maximálne. Ale... Môžeš s ľavou? Mohol by si od za mňa dneska... A ty nevieš Ľúskať vôbec? Však ja som Ľúska, tak mu začali. To je pravda. Ja viem túto ven dvomi. Aha. Takže taký... Vieš, ten Ľúska vzniká tu. Čo? Ten zvuk vzniká tu. Kamerát to vedel tak, že vedel bez toho škrtnutia, vedel vlastne vyrobiť ten zvuk túto... No, to, tak toľko o to, lusko. Tak, to je nemých. Prejdeme na fazulové lusky. Však musíš jeden soci, nie? Á, ah, jedem soci. Si predstav, že... Preto vyzerali jak čašníci tam chci, všetci. Chcem <laughs> luskovú polievku a dáde chlap tie one v misku v horúcej vody a sprej. A preč. A prídu ďalší dvaja. Lebo privolal. Gomez uh. Adams vyzeral jak čašník, to je už jasné. Áno, a však aj ona aj venzdy. Áno, v podstate. Oni aj, všetci bolo, tak, boli čašnícká rodina, veľmi, chyšna. hey, veľmi, veľmi. Large bol tiež taký francúzsky čašník. Áno. Taký, okay, okay. No dobre, Šimon uh, Ferstl, ahojte, čaute, vítejte v ďalšej epizóde. dnešným hostom. Uh, Dnešným našim, ďalším dnešným naším hoštom je Šimon mm. Ferstl. Náš uh, najmladší prirastok, či prišiel ešte aj niekto po tebe do silných rečí? My sme došli s Ivanom naraz. S Ivanom naraz, tak. si tak myslel, že vy ste s Ivanom My boli. Myslím, že tá informácia zaznela naraz v tej šatni. Mm. Že... Iván a Šimon tu ostávajú. Ja, tu ostávajú. <laughs> vy, si všetci ostávajú, choďte preč, nebudete sa pozrieť ako fajčia Jánovi kokot, aby to mohli u... ostávať. Dal ti sa tmári <laughs> <laughs> Lebo to je bol prvýkrát, čo Miško niečo nikomu dal. Takže... Stavím sa, že Mišo, keby že v tej neveste pre milionára, tak on dá tú rúžu a prvá klapka spadne a myš že no, rúžu, ja to chcem naspäť, no, to, ja to, to pa, mám z domu. To je È, moja rúža. To ja nejdem len tak dávať niekto. Čím si to zaslúžila? Takže od toho momentu sa s tebou už Miško rozprával, hej, potom však. A začal, začal. aj na tie prvé výjazdy, ale vždy bol Jano alebo Mišo, čiže videl som, že tam je stále ten dozor prítomný, že aby som nevyparatil niečo. Ale... Toto, ano, toto som, to je že nová informácia pre mňa minulé, to Šimon hovoril. No, to bola náhoda. V Žiline na na, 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 šovke, keď sme boli. Žilina, že, že si mal stále... Nie, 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 v Praha Brno, keď sme mali mm -hmm. zájazdník, mm -hmm. že, že, stále mal, že dozor. Má som taký pocit, že stále tam je jeden alebo druhý. Že tam je Jano alebo Michael a tak sa tak, som tak vnímal, Ale kedy že... sa Michael stal dozorom, mi ma zaujímalo, vieš. To, tam, <laughs> tam boli Jano. Na Miša sme my dávali pozor. Tak, na no, sme tak sme ho neustražili, je boho tak, tak sme ho jebo, no. No. O, Ja som to tak vnímal, ale možno je to ich chápeš, iba som si nahováral. Hej, a ja som donesol vlastne tretiu vlnu do silných rečí, lebo to bolo, že tak, Ivan, Šimon, vítajte, ste naši a začína tretia vlna korony, 4 mesiace nevystupujeme, tak som tak čakal, že... A túto je, že ako stand-upovú tretiu vlnu, nie, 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 vieš, že... ale čo si... že už nejaký divadelný kritik, druhá vlna. generácia X. Y. No, čiže to bolo medzi dvoma vlnami a vlastne tedy v oktobri došla táto informácia a v marci prišlo, že už ideme naozaj aj vystupovať. No, medzi tým bolo takéto ticho. Neviem, či to pamätáte. A počkaj, že na začiatok si zhrňme, o čom všetkom sa budeme rozprávať, takže robíš s nami stand-up. Ja neviem, o čom sa budeme rozprávať. počkaj, ale tak akože aspoň... Teraz sme vymýšľali čo čašníkov, čo sa stvárne v bestore. Čašníkov akože, ale vyvolávali. To je veľký rozdiel. My to už nerobíme. My toto už, túto službu už neponúkame. Ja, som, 90. ja som, kočikoval dieťa a neviem, kde je. <laughs> <laughs> boli sme na kopci a je to dosť nebezpečné. Môže prestať s tým lúskaním. <laughs> a tak to je dieťa, to stačí. Malý lúsk, to... on sa smotne tiež. Aha, ok, okay. že, dediš dedíš? Jednoznačne, okay. sa dedí. Po krvi. Jednoznačne. Áno, po meti. Tak, no, no. tak Po bločku. Ale ja už nie som čašník, ale lúskanie na mňa platí. <laughs> <laughs> Keby že Gordolič bude náveky Poštar tak si robil dva roky čašníka takde v Holandsku, tak už sa privolajú ľudsku kedykoľvek. Na nás sa teší z toho rituálu ľúskania, Keď sa nainštalujú na to, že odteraz to na mňa platí. Tak ho sú vieš. Prvýkrát je to super, ale potom, keď niekto ti otvorí dvere na hajzle a urobí, fuf, boha! A niekde v strede lúke s gaťami dole. on, čašník nemôže byť veľmi zásadový v normálnom živote, vieš, lebo že ja ťa opúšťam a odchádzam. No a som späť. že je jak, bolo ono, hej, kurva, že ten tak, ja odchádzam, nikam nejdeš. Nikam nejdeš, nikam nejdeš. Vieš, je to ten... Nic Sifon 2. No a ešte ako ty si vyštudovaný režisér? Nie, ja som vyštudovaný herec. A herec, a moment... herec? Vyšomovú herec, vyšomovú činoherný herec. A teraz som naspäť na škole po 7 rokoch a končím vlastne prvý ročník doktorantského štúdia ak na katedre režie a dramaturgie. OK. Čiže som to tak akože si vystriedal. Oh. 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 Dobre. No. A máš konzervu? Nie. Nie, mám, mám basketbalové gymnázium, teda to gymnázium bolo všeobecné, ale my sme boli v triede so zameraním na basketbal, čiže taká športová trieda. Ideme tak od spodku. No dobre, dobre, tak po, povedz mi, že... <sínsky> Jak sa vieš zamerať na basketbal? Máš tréningy. Veď normálne sa neučí basketbal. Hej, hej, no tak máš viacej telesných a tie telesné sú tréningy. Už to, skabale. že máš basketbal, je celkom do zamerania sa na basketbal. Hej, hej. Lebo fyziku, majú všetci. No to sme mali tiež. Ale medzi tým si mal 5 dní, 4 dní boli tréningy akože v rozvrhu normálne. Na fyzike matike ťa učili uhol, dopadu, uhol odrazu. To je také, ak sú tie, že v Martine je hokejové gymnázium, že máš gymnázium, ale si zameraný na hokej. Mm -hmm. Čo vôbec není je výučbový predmet na žiadnom inom gymnáziu. Okay. Len toto je, že... vlastne... sa, to si zameraný. No. E, hey. Môžeš odpovedať, nie, ja som teraz zameraný na hokej. Hey. To... <rý> ale <rý> takto podľa mňa aj funguje. Yeah, ja, ale bolo to rovnaké. No, no. Že my išlo 3 plus 3, viete čo, že som teraz na hokej zameraný. Za ja 3, 3 4. 3, 4, 5 sme dostali včera. No v tretej tretine sa to otočilo. Tak my sme boli takto na basketbal. Áno, Ale niektoré predmety išli bokom, lebo keď si mal že 0, tú prvú tréning, potom sa najedol osprchoval, tak druhú tretiu si spal to telo to vyžadovalo. Mm -hmm. Čiže si vypol, nech už to bolo čokoľvek. A bolo to vračí, ne? Ja čo som dával náboženstvo vtedy, alebo podobné hlúposti. mm, -hmm. mm -hmm. ja? no? Že dajme im potom tým športovcom také niečo. No dajme im náboženstvo, náboženstvo potom náboženstvo. dve hodiny, nech si pekne pospia. Alebo tu... Nech sa modli, ako koti, že im dobrý zápas dopadne. No? Alebo tú, náuku nauku spoločnosti, to tiež nikto nikde nedáva pozor. <laughs> ako ja to... som z toho maturoval dokonca. Z nosky? Z nosky, no. Na no, čoho iného? No, ja Veď tý... tak máš povinné predmety. Ja a neviem, potom no koľko musíš... Nosiš... typoval som si z basketbalu napríklad. Nechcem byť chuj, nie, stolo... ale tak mi to na tej škole vyšlo. ja z toho som mal príjmačky, z toho sa už nematuroval. Potom. Už sa nematuroval? Už nemali ste maturitný zápas? Nie, nie. nie. <laughs> Proti pedagogom. No, jasné, Proti tým starým pedagogičkám, vieš? Takým tým, také tá paušálna stará pedagogička. Konečné a... môžeš dať one, koledom na hrudník. Môže... po tých rokoch. Môže dať bloky ty. Môžeš... <laughs> ja, ona ti dala bloky 4 roky do teba. Môžeš. Máš loptu, len ju vidíš stať pod košom, tak proste si vyskočí z kole. Hej, a niekedy, aj keď bola na chodbe, vieš. Za <laughs> ja si myslel, že hráme. Sorry, ja som, ja Ješ, som mal v hlave. ja som ešte... Ty zameraný na basketbal. Prepačte, neviem? mamba mentality, ja vidím, preražam. Ja, sorry, uh, prepačte. mamba mentality? <laughs> že, aj ty máš mamba mentality? Že, no, ja, mám, no. ukáž... Jednu <sík> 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 mm. hubu by si musel mať. <sík> ty vieš čo s černými hubami, buď ticho. <sík> ty <To som, neviem, sík> černoško, bubu, černé huby, všetky tieto veci, kamarát, ty sa nevyjadruje. Znútra, ústa, však sa mám bať čierna volať, že čierna, lebo Am, ona ináč není čierna, taj. nie, len ústa má znútra čierne. Som rád, že sme to vysvetlili. Lebo inak je, to bolo, vieš, to bol ako menom pre Kobeho Bryanta, čiže som akože ostal trošku zmetený, kam smerujú. No, ako si sa ty ako bielý chlapec dostal na basketbalovú školu? Uh, Lebo bielý môže nevedia skákať. tak, no, tak keďže sme tam boli všetci takí, takže áno, nejak som ma bavil basketbal. Ja som dokonca na základke ešte aj, že, že že nechodil do školy niekedy, lebo som chodil na lavko s kamarátmi a že pripravujem sa na školu, vieš, pripravujem sa na školu, že hrám basketbal, takže ja som ako tak. Neviem, akože cez, podľa mňa cestu tú modu, cez tú hudbu a celý ten nejaký kult basketbal, ktorý má okolo seba, že akí ľudia vyzerajú. Že ty počúvajú. si šalý, si hip -hopy americké. Jasné, a... áno, áno, áno. Nosil dressy Nike. Áno, a... bol, boli to tie 2000 roky, čiže ten oversizeový obrovský štýl hrozidánsky, ktorý má áno, áno, všetko uh, veľké. Opasok pod no. s... Teraz si predstav, že teraz na 78 kg, či vtedy som mal rovnakú výšku, ale od neviem 15 menej, a čiže z tých obrovských gatí vylizali tie strašne chudé nohy, a takisto tie ruky... Smieštý. A ešte tie gate si nosil tak akože nižšie, pod toriťou, no, no, no. lebo neviem čo ti bolo. Takže prosím, mal si tie veľké, veľké háby na sebe. Fubu. No, presne, nerozumel si, že bohužiaľ ty so svojimi dispozíciami nevyzeráš v tom dobre, ale tlačil si to. No a k tomu sa pridal ten basketbal. A keďže som bol taký nejaký v tých 15, ja neviem, ne, ZK a dnešné detské úplne vedia, že, že čo chcú, premyšľajú nad strednou. Že... Mm -hmm, viem, učím Áno, všetci chcú Mám, byť youtuberi. Mám má, má, aj pedagogickú skúsenosť a tam sa normálne už berú vážne. Doteraz sa brali vážne, že OK, majú maturity, tak chápem, že neprídu alebo niečo, ale teraz už OK, majú prímačky na strednú, musia si to riešiť. A tak že kam chcú ísť a majú normálne, že hlavy, že v nejakej predstavy budúcnosti. A ja som vedel, že chcem hrať basketbal a to by som chcel robiť. Takže som išiel na tú jednu školu, ktorá to ponúkala. Ja som to mal takto s divadlom. Vlastne mm -hmm. som ako keby, že od malička ved nie, že nejako, že vedel, že to chcem robiť, ale ako keby, že ani mi nebola predostrená iná možnosť, čo iné by som mohol robiť. Mm -hmm. Že to bolo tak proste tak automatické. Že to lebo? som mal potom na tej strednej. Že, že Dobre, že proste tak určite ideš na konzervatórium čím skôr a keď už na konzervatúriu a končíš to, tak máš jedinú možnosť ísť na Všumovú. Mm -hmm. alebo, alebo, alebo Alebo do Prahy. <laughs> veš, a, a, a sa nič? Tak to bolo. Vystriť nebola možnosť so u tvojej mami? Nie, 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 vôbec. Nie. To bolo príliš blízko domova, vieš, potrebovalo poslať čo najďalej. Že nie, to je naozaj, to, to, to je 40 minút, to nie. je... To... málo. To je málo, v to musí ísť ďalej. Môžem to ja len tak trošku zhrnúť, čiže ty si sa 100% rozhodol, že budeš hrať a študovať basketbal. Potom si teda išiel študovať herectvo, aby si pokračoval v tom basketbale. Áno. Nakoniec si sa rozhodol, že ale dokončíš to režiou asi stand-up komikom. Uh, ale všetko to ešte ako stále aj praktizujem, čiže uh, definovať sa jedným slovom a jedným povolaním to ešte vlastne to sa nedá, to, to, nejak nemôžem. Ja som popri tom celom, ešte na tej základnej a na tej strednej škole, navštíval takú súkromnú školu, ktorá sa volala Ludus, čiže divadelnú, či nejaký dramaťák. A ten ma celý čas držal pri tomto akože umeleckom niečom, tomto nejak vnímaní. A tak som išiel na VŠMU A hneď, ak som skončil VŠMU, tak som založil divadlo, toto a... Tak <Jahres> čo, my, lebo však... Je to DPM, divadlo Petra Mankoveckého, z... nie, záležili sme na 2015 a už vlastne rok na to som tam začal aj režírovať, čiže vždy som niečo spravil a nejak mi to buďže nestačilo, alebo som si povedal, že viac, alebo niečo iné a tak ďalej a ten stand-up som mal stále tak akože niekde v hlave, že od tých 16 som to z nejakého YouTube pozeral a mal som nejaký rešpekt voči tomu, potom na tom vršomu sa to zastalo, nejaký osobný rozvoj, vieš, tam si počúval od iných, čo hm. je správne. No a potom až, čo to je, 2020 som išiel na Open Mic, lebo som si že teraz je čas toto vyskúšať. Už ani neviem, čo bola tá motivácia, proste niečo som si ja tak popri tom písavala, že musím to ísť vyskúšať. V klub prvý Open Mic a tak to šlo. Čiže momentálne sa venujem divadlu z obidvoch pozícií, režisér, herec. Stále ešte mám jednu uh, triedu ako v tom Luduse, kde som sa vrátil neskôr ako pedagóg, čiže mám jeden útorok pre nich. Stand-up komik, no a na vašomu som sa vrátil ako doktorant, čiže učím aj tam. Čiže... Uh, tak. To, to robím. Není to halu sa naspäť na školu? No, potreboval som 7 rokov. Ja, ja som z toho, ja, ja teraz neviem, že... Ja by som mal z toho takú halu, že vrátiť sa vlastne medzi tých ľudí. do tých tých tried. Do tých tých triedy, a kde si bol neposlušný a kde mm. vlastne, že... Bol som veľmi zvedavý, čo sa stane, lebo ja som mal, že tak 7 rokov od toho pauzu. Yeah. S tým, že som si potreboval že akože niečo aj tak ako doriešiť po tej škole, aj že ísť za tým, čo som si ja myslel, že je správne, že mňa baví a tak ďalej. A ako keby oslobodiť sa od tých pedagogických rečí. A si hovorím, že už mám dostatočne veľký nadhľad nad tým, mm. aby som sa tam mohol vrátiť a niekomu nepriebať stoličko. Uh, hej, hej, hej. Ja skôr, akože ja by som bol strašne submisívny podľa mňa naspäť, alebo vieš, že tam je veľmi sa ponúka tá možnosť, že vlastne si naspäť na škole a síce už si tam v inej pozícii, ale automaticky sa regresneš proste do, naspäť do tej pozície, ktorá ti tam bola určená. Tak ako sme sa rozprávali, že pri toľke dostaneš na žradlo. Mm -hmm. keď mm. vôjdeš vojdeš do krčmy a zacítiš toto a tak to je to miesto, kde si vždy dávam pivo. Tak vojdeš do vošomu a to je to miesto, kde vždy je stres je stres a vždy sme proste sa snažili niekoho presvedčiť, že po našom by to malo byť, ale vždy sme na konci prehrali iž no, celý tento Hej, spôsob. že prečo mi treba kakať už na vratnici? Mm. Keď mm. idem na Lešomov. Zase my sme vždy chodili kakať na vratnici. Prečo iné by tam bolo to okienko takéto sklenené? Lebo sa na dobre nasúva. Hej. Tam ti mali dať iba tvaleťák. To si mali no. ďalej potom. Jak, jak maratón. Kľúče o 3-2 dvojky a tvaleťák vás poprosím. <laughs> a vieš, a z toho okienka iba sám, alebo dvaja. A máte aj sik. A ty máš papier, už dostaneme sa k tomu. Je uh, áno, potrebuješ to aj na to, ten odstup, som, uh, aby si vlastne iba neopakoval to, čo ti iba nedávno niekto povedal. A tváril sa, že to je tvoja myšlienka, to je tvoj názor, to je tvoja pravda. A aby si aj neopakoval tie chyby, lebo strašne rýchlo sa to človek dostane do toho istého kolobehu, že toto mi robil pedagóg, ja to v živote nebudem robiť, druhý týždeň už to robím. Lebo to máš proste v tej hlave, že tak to má byť. Uh -huh. Že tá pauza bola super na to, že sa snažím teraz naozaj že, po, že rozvíjať potenciál toho študenta a nie mu nahovarať, že ja niečo viem. Proste, uh -huh. že viem mu povedať nejakú skúsenosť ale je to, že toto je tvoj svet, toto je celé, že radšej aj ty akože zlyhaj ešte na škole a nauč sa úplne všetko, čo, čo to celé ponúka ako by som ti hovoril, ako to má byť a, a čo, čo je divadelné a čo není a čo je vtipné a čo není. Že proste... à, to bolo tiež, toto je super, že na začiatku nastúpiš na vašom a všetci ti povedia, toto je miesto, kde sa môžete učiť a môžete zlyhávať. Mm -hm. Ale prvýkrát zlyháš a ti jebe! <s judgment> to čo bolo to, <toto? susions> <s Alrighty> to, čo bolo? <says> to bolo úplne evidentné zlyhávať. Berieš to vážne tu školu? <says> Alebo čo? <says> je, ja som, čím... mal, som, ja by som chcel raz, ale ne, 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 ne. Na čím si prehýšľal, keď si to robil? Venoval sa tomu vôbec doma? Oh, je taký krásny citát niekoho, že Hups je zvuk, ktorý vydávame, keď rastieme. Mm. Hmm. Hlboké. Nechajme ho vyznieť. A ty si bol koho ročník na všimu. Ja som bol ročník Petra Vankoveckého. Petra Vankoveckého. A Petra Šimúna, to boli naši Petrovia a potom to Vajdička, pán profesor Vajdička a docent Janko Štrebák boli akože režino, čiže toto sme zamiešali medzi sebou a tam máš, vieš, tam máš ten model toho, že ty si herecký ročník a potom máš ten režiny ročník. A... Je, aby ste, ale herci pracujú s režisérmi o rok vyššie, nie? To tak... bývalo, už je to rovnaký rok. Už je to rovnaký, už je to rovnaký rok. A, čiže občas tam prí, prídu tie pedagogické nejaké režie a inak robíš s tými, tými, študentami tej režie, čiže sa tak ako miešaš. Čiže to, boli, to bol náš ročník. A spolužiakov si mal koho? Z ľudí, ktorí tu sedeli? A... Ne, skúsim. <laughs> skúsim. Teraz počkaj, bola tu Janka a niekedy? Nie, ešte nie. nie. Bola tu Kristina Svarinská niekedy? A ešte nie. Okay. To sa Kubo snaží vybaviť už asi rok. Mm -hmm. ja, ona tu bola, ale nie v Lúžičakovi. <laughs> bola tu v Tejkovi? Mm -hmm. a... <laughs> Tejková show v Tejkovi. Tak Tejkovi <laughs> tak príde, no, no Svarinská, ty budeš posunutá. Potom tam bol Braňomostný potom tam bola Miška Fejk, potom tam bol Tomáš Pokorný, tak si všetky vidím v tých tričkách. A bola, ba, Barbara Andrejšičová tu bola, ktorá a... nebola naša spolužiačka, ale už vlastne s nami už rok na to uh, robila nejaké projekty a robí stále v divadle, čiže dáme tomu, že to bola taká silná konškolačka. A... a to... No, že Pálko on tam bol... Ale Pálko Šimon bol zase o rok, on bol ten Barborín uh, spolužiak, on bol ako o rok vyššie a a Katka Andricová a a, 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 ďalší, ktorých som zabudol. A ďalší, tie pre uč, učinkovali, hej. a ďalší. Tak hovorím ja sebe na stand-upoch, že jaký točím film, tak ma uvedú ako a ďalší. A ďalší. <laughs> mám rád byť a ďalší. <laughs> Čiže vidíš, takže vám sa nepodarilo vlastne dostať ešte sem nikoho z toho ročníka. Hej, hej, lebo si tak uvedomujem, že kto tu už sedel s týmto tričkom, a vzpomínal som si na Barboru a ešte mám pocit, že raz tu toto tričko bolo, že som to niekde zachytil. Ale to sú vízie. No jo. Môže byť, ja si nepamätám vôbec nič. Nepamätám ani, vôbec ani žiadnu epizódu, ktorú sme natáčali. To je super. Či stále si, no... Čiže ty si vlastne stále host tejto epizódy. <laughs> ale, ale, ľudia si myslia, že my ináč poznáme epizódy na spameť. Hej, tak to... Keď za tebou príde človek, povie ti nejakú vetu a tyže čo? Mm. No, že jak nevieš, tak čakom... to je legendárne. Yeah, <laughs> okay. ja to natočím a idem ďalej. A idem okay. ďalej, že... <laughs> no, ale by to bolo dosť šialené, keby ste si držali všetky tie... Že by si povedal, že jasne viem, a potom som povedal. Áno. A hneď potom... A počkaj, toto bolo vystrihnuté, ale tam išla taká 20-minútová zaujímavá konverzácia. Natočili sme 203-hodinových <laughs> epizód. Všetky v nás pamäť. Ono je to také zvláštne, lebo ja mám napríklad aj miestami výčitky voči tomu, že napríklad to nepozeráme naspäť a že vlastne pokiaľ chceš robiť nejaké to umenie, tak je dobré vlastne si ho pozerať naspäť a analyzovať a robiť si rozborku a toto všetko. Mm -hmm. Ale za prvé, že ani na to nemám čas a na druhé sa, za druhé sa mi to tak ako keby začne veľmi rýchlo prelínať s takým istým pocitom márnivosti alebo niečoho a to šialene nemám rád, že keď sa už len na seba, že do zrkadla pozeráš alebo mm. hoci čo, strašne rýchlo je, je, rozdiel, že pozrieť sa do zrkadla, že mám tu alebo čo a potom zrazu za chvíľku sa ani nenazdáš a pozeráš sa do zrkadla na nejakých sedem ďalších vecí, čo už, to už, je, to už je na tej strane márnivosti. Ale nie, na, na strane márnivosti, keď sa pozeráš do zrkadla, že aký si pekný. Mm. Tak to sa nestane alebo jaký nikdy, z... kamarát. Alebo, sa... alebo jaký som krajší. Ale Aký som krajší, jak, ako a... som bol pred týždňou. To, to, je stále lepšie. Stále... A tak asi to je To rozhod... si ani ja neviem predstaviť tento limit. Pozri si 15 minútový svoj set a že OK, ale pozri si trohľudový podcast a vychytávať si tam chyby, že tak tu to ide tak strašne spontánne, že, že čo, čo sa no veď, vyčítať, To je presne tá vec, že vlastne tu, tu pri tom, pri tom podcastovaní to, to tak sa vieš učiť, ale podľa mňa sa nevieš až tak učiť z toho, že si robíš rozborky a pozeráš a že tu sa má lepšie zareagovať, tu sa má toto, to, uh -huh. toto, ale skôr len sa učíš postupne tými rozhovormi, tým, tým robením sa, sa učíš podľa mňa to je to najdôležitejšie. Veš, no presne, že kebyže malujem obraz alebo niečo, tak určite si dám záležať na tých detailoch, ale toto je taký freeform vlastne, že v chvíľku som sa hambil za to, to vyhlasovať, ale teraz už som tak celkom s tým vyrovnaný, že, že otvorene poviem proste natočíme a nevidím to už. Už to nevidím, už to mm. sa nechcem pozerať, nevidím to na YouTube, nikde, nikde to nevidím. Ja to občas počujem, keď idem do garáže a Franky striha. <skýzpe Studio> a je to no také, vieš, že, že otvoríš tie dvere, lebo to sú veľké. My máme dom rozdelený na dve časti. Uh -huh. Takže našu časť od Frankieho časti delia veľké také hrubé prechodové protipožiarne dvere drevené. Tat, <súplank Pokémon> a tak chce. je ok. Neuveríš, Franky, že No! to No, no, ja <síc Playstation certaines skýzore> ho <čo> počujem, drevené <skés> <To skýittelESIN> dvere. Tak ale tak pr protipožiarne dvere môžu byť drevené, než tam ide o to, aby sa... Oh, aby dlho horeli a mal si čas a utiesť, presne. Aby horeli tak dlho, že ty predbehnúť no, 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 ten oheň. Vlastne, oni chytajú no, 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 požiar. Ten oheň je, že stena, stena, strecha. Ó, strašné dvere. Oh, challenge, challenge. challenge. Vyhrne si plamené. Jedno no, ten oheň v tej miestnosti. Proti požiarné dvere by sa nemali dať otvoriť, keď je požiar. Oni sa nafúknú a zabezpečia to proti vzduchu. Ale možno hovorím pičoviny. Ale také sme no to mali je celkom divné, lebo ja chcem proti mm. protipožiarné dvere, ktoré Nie, sa ne, dajú otvoriť. To sme ne, keď... nemali dávať na my sme to mali na serverovni, aby sa, ak zhorí serverovňa, nedostalo nič Okay. proti dvere. a to je potom vtipné, keď obhorí všetko okolo tých dverí, vieš? A tie dvere ostanú na To sú kurva dobré dvere. to je reklama. Mali sme robiť aj protipožiarné steny. Nemali sme ostanú pri dverách. zhorí celá šťavnica, len také dvere uprostred. Že... Ah, Na budúce chlapi, štyri dvere. dvere. Treba, dať. štyri dvere. Ja by som dal aj päť aj hore, vieš? Vrchné dvere. Vrchné dvere. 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 Vrchné dvere. Vrchné dvere. Vrchné dvere. Vrchné dvere. Adl No dobra, ty si vyštudoval herectvo a vy ste si potom sa, ste sa všetci nikde neuchytili, tak si si založili svoje divadlo. Nie, no tak, práve naopak, na ja som ako, že tam, tam, tam ten, ročný uh, ten ročník mal veľmi silný výtlak veľmi silný. na uchytenie, však ja som to ešte kopec ľudí nespomenul, jak som to v hlave mal. Tam Turky išiel okamžite do... Do Nitry? No, áno, Tomáš okay. Turek išiel do Nitry, Tomáš Grega s Jarom Kyslom išli do Martina, uh chvíľku bola Dominika Moravková, som, Tiana, ktorú som tiež zabudol, bola v Astorke a možno tam stále je, ale sorry. A Janka šla z Nitry, z Martina, nie, z Nitry do Martina do Národného. Kovalčička. Kovalčička, Báša je v Národnom, Palo je v Astorke, čiže vlastne tieto uchytenia boli, plus ešte napríklad ľudia ako Noel Cucor išli hneď točiť filmy a tak ďalej. Čiže práve, že tam to malo celkom ako, že, že, že rozsah. Noel bol vás spolužiak na herec? Áno, áno, Noel bol tiež na spolu... Len on mal Ja taký... som ho nikdy nevidel, no, že v party. Hey, ja vždy... ho poznám z castingov, z týchto všetkých vecí, ale reálne som ho... No on mal podľa mňa hneď taký tie ako filmy. Že, že nemá on mal nejaký od... individuálny študijný plán, jak uh, Svarinská? Uh, nie, nie, práve, že Svarinská chodila zna, do školy, jak, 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 jak by sa zdalo. Práve ona bola ako keby ešte taký ako protipol, že, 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 že ona vlastne prerušila ten panelák, aby išla na školu ano. a potom neskôr začal ten trend otočil a bolo, že sa prerušovalo štúdio, aby si si ho natočiť seriál. Áno, Čiže ten benevolenci sa tak akože trošku že akože tak na váškach momentálne a je stále dôležité, že u si v ročníku a ak to máš nastavené v hlave a tak ďalej a kde máš tie priority, čiže, čiže... A pritom by to malo byť naopak že starí profáci, ktorí ešte televízor brali ako the thing, mm. tak by mali deti púšťať, lebo si mm. ešte myslia, že to je vytlak a to je relevantné. A mladí profáci, ľudia, ktorí už žijú v, v, v dnešnom kontexte, detsko nepustia natáčať seriál do telky, lebo fucking to už není toto, čo to bývalo. Nepotrebuješ to. Potrebuješ to, lebo tam sú love. A hej, ale... Tí herci hej, žijú z televízie, nežijú z internetu ani z divadla, akože... No hej, ale vieš sa vynájsť, vieš... Ale nie, to vieš. sú herci, oni sa nevynáchádzajú, oni hrajú, čo im dá Scenárista a režisér. Tá ja som to chluk... Potreboval som vás lebo to je taký akože väčší boj, že hej, že tí starí pedagógovia, ktorí už ako keby nie sú aktívni na tej škole, tak tí nepúšťali do nejakého druhoročníku si to tak držalo. Takže to tak naopak. A deka. ja som tak ako vlastne končil tú éru, kedy sa toto dialo, že ešte bola taká nejaká prísnosť a už nastupovala tá nová generácia pedagógov, ktorí boli benevolentnejšie, lebo však sami vyrábajú tie, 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 televízne formáty, čiže by to bolo už akože zvláštne povrchné. A už sa ti to potom otočilo do takého opačného extrému, že to vlastne tí študenti prestali mať čas vôbec na to divadlo a stále je to, ako, že sú to divadelné štúdie. Čiže nájsť ten balans medzi tým, že jasne jednotí, že tá realita finančná je taká, že dva natáčacie dni sú honorované ako celý skúšovný proces v divadle. An. Čiže ako keby ten extrém je, že je to že šialené, keď si to predstavíš, že, že takto, zhruba, takto zhruba je, takže nemôžeš sa tváriť, že, že ti toto to jedno médium, to divadelné stačí. A, a čiže musíš, no, musíš si to nejak balansovať a... Či už, to, či už je to tými seriálmi alebo niečím iným, alebo to, jak to mám ja nejak v živote, sa mi to stalo, že mi ten stand-up dosť vybalansoval ten život a uh, ja som teraz úplne že šťastný, spokojný, vyrovnaný, nerobím nič, čo nechcem. Čiže, čiže nejak to tam musíš nájsť, no on to z toho jedného povolania, alebo z toho jedného zamerania toho povolania ako nepôjde. No. To je, na to sme mali trh, to, to proste vieme. Čiže jazyky, uč sa jazyky, uč sa hrať v jazyku. To je dosť ťažké. Uh. Oh. To je dosť ťažké. Ja som raz mal nahovoriť niečo. Ty fotky rozmýšľať v jazyku. No ja som niečo mal na akých dvách, casting v živote som sa snažil robiť v angličtine a ja po chvíľky, jak som hovoril tie slova, tak si vravíš, že je toto vôbec slovo? Vieš, že mm -hmm. no normálne vieš priradiť význam k slovu, ale tak si povieš, že není toto, že úplne od... nehovorím niečo, čo... Není to iba, že... Obl... že prišla tam vôbec <rátilEllie> niekedy nejaká emocia. Hej, prebáč, je to iba nejaký živriš. Ne neviem, viem, že sa na tej, na tej škole stále rieši, kde by mala byť nejaká, taká tá, nejaká, nejaká disciplína na tej škole, ale zároveň nebudeš oddelovať niečo, čo ten človek aj tak bude neskôr chcieť robiť, ale zároveň je to kolektívna vec, to znamená, že keď jeden sa ti vysere na proces, no tak obmedzuje ďalších 11, to znamená, že musíš keby hľadať tam tie harmonie a nechceš už ich robiť v starým spôsobom, nechceš robiť tým, že niečo musíš, lebo z toho vlastne vznikli len, ja neviem, fóbie podľa mňa. A, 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 stavi. ťažké Fob, stavy. Fobia, keď pozdravujeme ťa. Hej. Už vieme, ak si vznikol. <laughs> Ja, lebo toto je presne, to je na letavách riešim, že tam máš vlastne tie introvertné a extrovertné dielne, to ja volám, mm -hmm. že máš tie introvertné, kde si na malbe alebo na kresbe a si tam jebeš kladivom svoju nejakú vec. A potom máš... Ja chcem ísť strašne na to kovať, Ja idem, idem toho ďal... roku s Frankiem, ideme k Romanovi na kovačstvo. Tak ja sa tam zastavím na tie dva dní či koľko. No, máme ja... tam nejaké vystúpenie? Či čo no však loživčaka tam máme. Točíme tam ľuživčak? Mám to napísané? Ne, netočíme, robíme. Robíme lož. Áno, máme. Dobre. No a potom máš presne tie dielne, že, že tanečnú divadelnú, kde mm -hmm. vlastne celý colectivo. týždeň nacvičujete nejaké spoločné dielo a tam si fakt nemôžeš dovoliť, že bol som do 5. do rana hore a teraz mi nevstanem na, na 9. A Lebo opäť, ťa Olhova vyhodí cez zavretý Tu je yes. opäť tá vec, ktorú si každý ten študent herectva aj herec musí uvedomiť, že to je tak strašne individuálne, že niekto si to môže dovoliť do 5. ráno tancovať a niekto si to nemôže dovoliť. Áno. Že sú herci, ktoré ti že proste, že vedia, vedia potiahnuť, vedia sa so zabaviť a ráno sú na skúške ready, sú pripravení a sú takí, ktorí sú vyžutí, vyzerajú ako odpad, ťahajú normálne energeticky dole celú skupinu, tak všade si láhnú, kde, kde chcú vieť. Vidíš, vidíš úplne nejaký, že mokrá handra a, a ten istý človek bol s ním do tej istej hodiny a je úplne fresh a na to si musíš veľmi rýchlo zvyknúť, že a tak to je, ten systém není spravodlivý, nej, že je to tak, niekto sa môže pripravovať, makať na tom a niekto sa vie úplne naťahať a keď sa ešte ten, čo to má v sebe, ešte vie aj pripravovať, no tak uh, potom už sa pracuje na tom, na tom talente. Čiže je to, je to strašná sranda, ako je to celé hmm, hlavne to herectvo, ako vie byť veľmi, veľmi, veľmi individuálne a. a ja to beriem tak, že sú niektorí tí emoční, takí tí, no, takí tí, takí tí divokí herci, ktorí to proste nejak majú v sebe a ide to v z nich, sami nevedia úplne presne, možno veľakrát opísať, čo sa v nich deje, keď sa pripravujú na nejakú rolu, alebo keď niekde sú, proste cítia, že to ide absolútne z nich, z ich vnútra. A potom sú tí racionálni, ktorí musia ako keby pochopiť tú emociu, pretaviť si to, pomenovať si to celé, zapísať si to. Mm. No to je také prežuté celé toto slovo. Áno. Stanislavské, výborné, to je tak. každý si zobral z toho toho, čo chcel. Že toto je Stanislavský. Aj toto, aj toto. Mm. Ale ja to vysvetľujem takto. Ale ty mám tiež pravdu. To je ako Biblia, tá jeho kniha. No, vieš. Každý tia... si vybral, čo vyhovovalo. Veľmi, veľmi, veľmi je to podobné s tou Bibliou. Máš tú biblio, ktoré je, sa opierajú je, o tú knihu. Niekto si to prečíta 10 rokov už o tom tak hovorí, ale že pozri si to znova, možno... Možno to možno tak, tak, nie nie tak celkom. A pri tom Stanislavského najdeš potom, že strašne normálne ľudské momenty, ktoré sú, že dnes úplne prítomné. Že má, takú vec napísanú, že skúšal som s hercami takéto cvičenie typu, že lahnite si všetci na chrbát, zavrite oči a budete budeš si predstavovať tú postavu, budeš si predstavovať tie, tieto tie procesy, ktoré sa dejú v tej postave, v tom príbehu a tak ďalej. A Stanislavský píše, že že nie je úplne presne, či vyšlo toto cvičenie, lebo polka triedy mi zaspala. A to je, áno, a stalo sa to každému. A že vyzerá to tak sveto na začiatku, tak rituálne, ale potom je, že O, on je ten, čo bol do tej 5 rena. No. My sme takto zaspávali na tancoch, to si spomínam, to bolo brutálne. Počas tanca? Na konzerve ešte, tak Ufty. reálne. Sme mali... <laughs> Raz, dva, tri, hop. <laughs> sme mali pohyby a, a mali sme veľmi, veľmi úžasná Danica Hruškovičová, veľmi dobrý pedagóg na, na, na pohyb, hlavne teda pre retardované decka, 14, 15, 16 ročné na konzerve. A tam vždy vlastne na začiatku sme mali takúto uvedomovačku, že predtým ešte vôbec ako sa začneš stretchingy, mm -hmm. tak sa len láhneme všetci, mm -hmm. pekne si vyrovnáš toto, jazyk nemáš o podnebie pritisnutý, ale daš si pozor, aby si si ho uvoľnil, aby sa dotýkal spodnej čeluste a ukludni sa a daš si kríže, prisunieš na zem, kokot polkám. Hey. A najhoršie bolo, že to bolo na začiatku. Žona na začiatku ťa úplne... No dobre, aj rečinka, ty bože. Že raz sa prinútiš stať na intraku, potom nejakým spôsobom v tej 93. sedíš tak to cez celú bedržalku. Potom, sa tam dostaneš, prezlečíš sa, si už celkom OK, ideme. To ideme sa cítiť. Okej, tak sa ideme cítiť. Znova ten splín padne. No a ideme, dvíhačky. A to je najhoršie, že na tej škole niekedy tá nevyspatosť akože mala svoju, že to malo, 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 to svoj význam. Že niekedy, keď si akože tak vyčerpaný, že prestávaš rozmýšľať nad idiotinami, čo pri hercov sa ti veľakrát deje, že ti máš strašne veľa myšlienok a úplne tú základnú líniu úplne strácaš, tak niekedy, keď si unavený, tak to vie prísť. Lebo ideš na tú, mm -hmm. ideš, ako keby to telo robí to na jediné, ináči, čo vládze a zrazu to robíš správne. Akurát sa nedá praktizovať dlhodobo, lebo uh, No, by som ti ukázal hercov. No, a je to pozitívny príklad. No, funguje to, funguje if it, if it looks stupid, but it works. Okay, hey, hey. Stále učíš v Luduse. Áno. A v Luduse si odkedy? No to je veľmi, to, no ja som mal 11. Ja som tam, s... u teba vlastne bol, ja som zabudol reprak. To som bol prvýkrát v Luduse som bol, keď som si zabudol reprák. Jsi a bol som, áno, ty si bol si prišiel si, si po Áno, a tam som nebol ja zasa, keď si došiel áno. pri do reprák. Áno, áno, áno. Ale reprák si si zabudol na team buildingu. Áno. Nie, yeah, Už to... som sa tak... zľakol, že si sa bol vzdelávať. Hej, Áno, Boli sme chlastať na team buildingu. A zabudol som v jeho aute reprák, ktorý on mi nechal v Luduse. Ja som si bol v Luduse vyzdvihnúť. No, a keďže sme veľmi dynamická, duo, trvalo to len 3, 4 roka. Áno. Medzi tým, Zas Hek musím si... povedať, že po 12 rokoch som teraz vyhadzoval Gabové repráky, ktoré mi požičal na intraku. Áno, to je pravda. <laughs> <laughs> hej, ja si to povedal, že som písal, že mám Gabové repráky, môžem ti ho dať na výstup. Nie. No okej. Okay. <laughs> nie, určite to nerob, lebo <laughs> to <laughs> nikam <laughs> nedostane ďalej. <laughs> <Som> sa, <laughs> hej, skôr by sa sa ku mne dostal takto, ako hey, to skuba. No. Uh, čiže hej, ako 11-ročný som začal chodiť do tejto uh, školy, ako 19-ročný s maturitou som skončil, potom som 5 rokov na škole a potom znova ako 26-ročný som sa tam vrátil ako pedagóg, čiže som tam dokopy... Ako študent aj pedagóg, asi 18 19 rokov. A ty si sa mohol vrátiť ako pedagóg s tým, že ty si si vyštudoval nejaké pedagogické minimum na škole? si aj na škole ešte doplnkové pedagogické minimum. To si fakt, že robia? No. OK. Ja, dá sa to. ponúkali to. Veľmi veľa ľudí to využíva práve kvôli tomu, aby si potom mohol preklenúť veci a učiť na zúške, učiť na, konzerve, na, môžeš učiť s dizartom aj s týmito vecami. Hej, asi dizart, to je super. Máš to... je... je najlepší, najlepší na svete. Reálne, To je disovania. Že chodíš, máš na piču. To je to dis... endemit. To je, je absolútny endemit Slovenskej republiky. Ani, ani to ani Slovenskej republiky. To je len skoro bratislavský endemid. ano, endemit. To je, také, že... <laughs> to je neoveriteľné. To sa aj na občiansky nemôže dať. Ani na hrob to konca, Ani na zvonček. Dojdi do humeného, že ja som dizart, Kamila. Vieš, a čo, čo si ty? To je, dizart. Čo si ty? Tak... Ferový inžinér. <laughs> Jediný? <laughs> Jediný. <laughs> Ty si dizár, tak tu máš chránenú dielňu a nech sa páči. <laughs> to máš dísť. lopatu a na s takým vzdelaním. <laughs> a ludus funguje ako zúška? Alebo ano, ako, nie, ako... súkromná a, zúška. No, a, a sú, súkromná, súkromná zúška. Aj, A, fungoval hey, tak vždy? Lebo ludus povedzme si otvorene, Ludus. je... Z roky. Je, z roky, je, z roky áno. je, tu, je tu Veľká inštitúcia. Ne? To, keď odišli Rímania vlastne... Tak to nechali. Z, Jaroviec. Tak nechali Trnavu a Ludus. Nechali tu Trnavu a Ludus. To je ešte moja mama. Moja mama ešte spomína Ludus. Čo že Koľko? 30 dačo rokov? No to ma... v tých 70 -tých rokoch vzniklo no. akože spojená vec, že teda tie decka tam budú chodiť a potom budú vyrábať predstavenia, ktoré budú pre tú istú, istú generáciu. To znamená, že budú tá istá generácia hrať pre tú istú Ako generáciu. Akože peer to peer, hej? hej že, že, to, že, že to bude, že o tých istých problémoch tej istej generácie, že sa to, že tam a to, to pochopenie tam nastávalo. No a potom došla, došla ako nejaká revolúcia a iné schémy. To znamená, že muselo sa z toho divadla stať akože samozprávne župné divadlo, čiže divadlo Ludus funguje normálne že ako pod samozprávou, ako funguje Astorka, Arena a Babkač v Bratislave. A škola sa... Akože teda Babkač v Bratislave funguje? No snaží sa. No hej. Hej, hej. 9. rok opravujú tú budovu. No rok. Lebo, lebo zistili, že tá budova tam nemala byť. Však to je, on ostal iba ten, ten, úvod z tej budovy, keď ješ ďalej, tak oni to museli zbúrať. Ja, teda, ne, včera som tady lika... Nechali kulisu, hej. Hey, že... hej, hej ok, nechali tú westernovú kulisu, áno. a zvonku pocit, že všetko je v poriadku. Hey, uh, sme na nič hrozné, nepúšťali sme deti do hrozných podmienok dlhé roky predtým. A... <laughs> <laughs> všetko je v pohode. Uh, takisto vlastne rovnaký prípad s so oným SNDčkom na tomto, na Hviezoslavom tieže. Nie, nie, je to v poriadku. Zavrali sme to, lebo... Mh, tam je Máme novú Hej, máme majetkovú budovu a mm, neboli vecka trošku... <laughs> nie, že mohol padnúť reflektor. Nie, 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 to je v poriadku, to je v poriadku. Hm. Čiže oni sa rozdelili ľudu na školu a ľudu na divadlo, ktoré stále sú v nejakom dialogu, ale už majú vlastné, vlastné vedenia samostatné a ja som v tej škole vlastne. Ale vlastne hrávam aj v tom divadle, ale to, o čom sa bavili doteraz, sa týka tej školy primárne. Lebo tam boli aj veľmi legendárne predstavenia, akože Gargantu Pant Pantagruel, mm -hmm. čo, čo hral Danko Fischer a Doza. Áno, a to už boli ako v produkcie toho, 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 toho divadla, ktoré si stále, stále drží dramaturgiu pre toho dospievajúceho človeka mm -hmm. a tým pádom má pre neho takéto tituly. Ja tam napríklad v tom divadle hrám mm, Remarka na západ nič nové. Mm -hmm. Jednu z vecí. Čiže hej, držíme sa tej literatúry, držíme sa toho, toho diváka a občas sa tam stane, že tam ešte stále funguje nejaký ten prechod toho mladšieho človeka, ktorý si zahral. Lebo ja som tak ako vyrastal v tom luduse, že my sme hrávali ešte pre tie školy. Čiže ty ako 15-ročný si hrával pre 15-ročný. Čo občas bolo dosť stresujúce, ale občas to malo podľa mňa celkom, že, že, aj nejaký zmysel, že ti na tom javisku stojí niekto, kto s kým sa vieš totožniť, lebo však vyzerá jak ty, krivý je, mm -hmm. Hej, hej. Všetko mu tak rýchlo narastlo, ešte tak nevie to tak celé používať. Okay. Ale už sa tam vála potom tom javisku. To hovoríš teraz, keď si tam učiteľ. Nie, nie keď som bol 15-ročný. Nie, ne, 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 sa nezmenilo veľa. Nie, nie. Ne, je, je. sú iné, no. Hm, sú ha. iné. Je to, je to, je to fakt Vy Vidíš rando, tam že... posun? Hej, vidím to akože... dobre, berme to tak, že ja... ja akých starých učíš ešte? Uh... Máš jednu triedu, hej? Zatiaľ jednu, tá, už mám iba jednu triedu. A... 1,5 až 3 roky. 1,5 až 3 roky. A ani a... kurvi vedia, už Českomu čo chcú zo života. Ja ne, aj, neuvierite, a... neuvierite, a... aj, to je neoveriteľné. Oni už sedia aj pri mačke na strednú. Toto, vieš, ale... Shakespeare iba v origináli robíme. <laughs> uh, lebo iné. Že tie preklady sú zhrosné slovenské. Môžeme sa vrátiť k tomu pôvodnému. A neskúsim okay. aspoň česky. Nie, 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 nie. Nie! Fáza vzdoru. 2,5 ročný Janko, si Hamlet, tak prosím. Dobre, Hm. Slova, <laughs> slova, uh, slova. Okay. A režirujú si to aj navzájom, čo tam je. Ja to, je, ja to iba koordinujem, takže <laughs> sú úplne samostatní. Vieš, že... aj, ale musí byť praktický dozor, je to v zákone. Je to v zákone, <laughs> že 2,5 ročný nemôže sám režirovať. Je to diskriminačné, ale bohužiaľ musíme tak fungovať. No ja sme... je to kvôli tomu, že sú čierni, povedzme to otvorené. <laughs> <laughs> Čiže ja učím teda od 13 do 19 som mal ten tu, mal som 3 ročníky, to tej, ten môj cokom... posledný. A, od, od Ale 3 ročníky, od... ako nie sú spolu v nie, nie, nie. Skupine, Oni sú všetci majú jednu generáciu, iba že za tých 7 rokov, čo som pedagóg, som učil ľudí od 11 do 19 rokov. Mm -hmm. takto. Teraz moja skupina má okolo 15 a presne je v tej fáze, že ideme na strednú a tak ďalej. Mám pocit, a je to možno aj špeciálne mojou skupinou, že fakt, ako keby sa premýšľa nad tým, že... Čo, čo bol taký výrazný posun, čo som si uvedomil v mojej terajšej skupine, je, že oni rozumujú dôležitosti informácií a vzdelania. Uh -huh. Že viem, že priamo vidia, že to, je, že to je niečo ako plat. Že to je, Umar, že ty niečo dostaneš do seba a to v budúcnosti sa ti, sa ti nejak speňaží, alebo tak. Keď si ja seba predstavím, jak som iba tu ako keby, ak sa mi ten pedagóg zmenil na niečo umlajúce a ja mi odchádzala tá pozornosť. A... a vzadu v hlave, že vždy môžeš byť DPH, vždy, môže... <laughs> vždy, vždy môžeš... Vždy, ak ti vždy môžeš byť DPH. Ja som mal skôr to, že umenie ma zachráni. <laughs> Alebo neviem, čo som mal. Proste, k, to je lepšia varianta, ako ja zachránim umenie. To je... <laughs> <laughs> <Ale> nehladaj... <laughs> Sú aj takí chlapci. <laughs> Nehľadaj z teba umenie, ale umenie v sebe. Hey, hey, čiže čiže tu mám pocit, že, že tak nejako premyšľajú. Plus majú, že extrémne veľa aktivít. To je, že... Že ak máš pocit, že poďme si nájsť termín a teraz by sme tu 20 minút sedeli, že no nemôžem ja, nemôžem ja, to mám ja s nimi. Že poďme si nájsť náhradnú hodinu, lebo v útorok nemôžem a on že no sorry, ale to mám hokej, ale sorry to mám spev, ale sorry to mám gitaru, ale sorry to mám doučko z gitary, ktorú po španielsky hrávam vo Viedni. Že úplne nechápeš, že fakt majú mm -hmm. brutálne veľa aktivít tie detská, čiže sú ti v niečom už taký dosť podobní. Niekedy mám pocit, že im extrémne chýba taká nuda. Ale, nie tak, ale taká tá prírodzená naša Zdevoľovať nuda. nevedia, hej? Taká akože, taká tá lavičková nuda. Áno, presne. Preš, taká, kde naozaj... To som zvl... si predstavil, čučo a marsky. Hej, hej, presne, že čučo a marsky, a kde naozaj... Lenže na nudu nemôžeš mať telefon. No tlačítkový bez kreditu. No. Ne, nemôžeš mať, nemôžeš mať non-stop tak, Presne tak, non -stop prísun úžasných Môžeš presvoniť toho kamaráta, ktorý možno zatúši, že sedíš v parku na tej lavičke. Áno, môžeš presne prezvoniť a on keď ti dvihne, tak ti skončil kredit, čiže už ani nechceš vidieť, lebo to nepochopil, že to iba, že iba sa predzvoň mi, ozvoň mi a že, že, že no, no, to, toto niekedy a na tej lavičke a tak dlho premýšľal, že čo sú svojou budúcnosti až potom nakoniec, po dvoch rokoch sedenia na tej lavičke, že aha, tak tam necháš tých kamarátov. To som chcel kúpiť. No, Alebo som aj kúpil, ale teraz mi to... Nie. Uh, nemôžeš mať na to telefon s prístupom ku úžasným uh, 3 až 20 sekundovým klipom z celého sveta, kde máš všetko, čo ti uh, tvoj dopaminový chtič uh, Alebo... si žiada. Nemo nemôžeš. Doslova no. sa ne ne nemôžeš mať iPhone a potom sa môžeš nudiť. Lebo, máš... lebo ty musíš sa pozerať na kachličky, na, na, musíš nemať tú možnosť. Frank si minulý zabudol telefón na jeden deň. Na jeden deň si Frank zabudol telefón. A ja, aké to je? Nevedel zasvietiť svetla v tomto štúdiu. No, no, všetko už má urobené tak, že... Had, kurva, skoro zmrzol. Veš, svetla nejsť, potom sme to boli ako koti. Normálne, že museli sme mu zdieľať cez náš telefon prístup k jeho telefónu, aby okay. si tam mohol za... na vec. Ja som na to normálny, že... Ale to, až som si urobil, aké to, jaké to, creepy, že som rešil nad tým, že keby tak na pár dní, ten telefón tam bokom, že... A prešiel som nad tým, že chcel by som to vyskúšať, ale na to sa musím najprv pripraviť. A možno, možno seba a potom okolie že budem, raz, že budem mať notebook, dvakrát za deň budem mať k nemu prístup a normálne som si uvedomil, že ak sa na to psychicky pripravujem, že nerobí mi to moc dobre, ale že wow, že okej, okay, OK. Ja sa presne preto teším na tieto letavy, lebo konečne nemám dielňu s Frankom, že nelektorujem, ne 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 lebo keď lektoruješ videodielňu, uh -huh. tak fakt, že ten telefón a Whatsapp a posielanie tých, tých uh -huh. správ inštrukcií a tých videí a hlúpostí okolo toho je easy, ale keďže teraz idem na kovačstvo, tak konečne budem môcť robiť to, čo som robil každý rok na letavách, to znamená, že nechať ten telefón v tom aute, ako zaparkujem, nechať ho vybiť a no, dať ja si ho nabiť až o týždeň, keď budem odchádzať z tých letov. Nechať ho vybiť, to znamená, že na poslednú chvíľu je, že skoraluješ, jak sa, jak sa dá, že oh, ešte, ešte, ešte. Ešte akože, 2%. Ešte, akože ešte. kurvy, ešte, Keď, to, ešte, keď takto odrežem vec, tak potom môžem tak ju naliať. Oh, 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 okay, okay. Oh. Bola to bota, ale je to mačka. Oh, okay. sa dá oh, do meso, a je to ako hamburger. Oh, oh. Okay. On na ňu iba hodil košelu a už ju má. ešte, okay. okej. Okay. Oh. Okay. Všetko je super. Všetko je super. Te predstav, že by sa tak niekto naozaj, že tak žil, že rado staneš a doslova sa jemneš do skrny a vyjdeš fresh. <laughs> <laughs> ne, ne s modrinami, ne dolamani. ne, <laughs> ne <vidieš> fresh. <laughs> Vyželený. Vyželený. Ale tak, v páry by si tak fungoval, že by si navzájom po sebe hodili veci a naskakovali by na teba, že okej. Okay. A Ešte by ťa frajerka zdrbala, že si jej vybral, čo si jej to vybral na dnešnú hey, príležitosť, hoď po mne ešte niečo. Ale iné. vieš, tie situácia, ak by sa rýchlo vyriešili, vieš, ak Ivana každé ráno pal hodinu stojí pred skrine, hm? že ja si nemám čo obliesť, tak len by si ju jebol to. No. <laughs> do skrine. <laughs> a len by by šlo, že o, oh, fakt, díky, díky, fakt, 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 a na nie, neviem, prečo zase v tvojich veciach. <totipenie> zasa... Potom je to nebezpečné také, že keď stojíš nad schodami, že o, neviem chodiť po schodoch. <totipenie> no, že ne... že neučí je, je sa ako všechno... ja som... ale, ale no to ako plávanie. Ale nosa ten poschodiny, že op, ďakujem ti. potrebujem sa naučiť šoferovať, aby tak roztlačíš ju v tom aute. A už choď, však to. Len aj zájady, že... A si tak hovorí potom, nie je to ako zo skriňal. Nie, toto učenie, prvá hodina nejak, nie. nie, niečoho, kvantovej fyziky. To sme sa naučili. Priatelia, nie je to ako zo skriňal. Treba sa to naozaj učiť. A potom treba tiež dávať pozor, aby si riešil len tie situácie, ktoré sa teba týkajú. Vie, že keď uvidíš tehotnú ženu stať nad schodami, tak automaticky nechoď. Že, problém, vyriešil. Ne, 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 Možno len, možno len rozmýšľal, koľko je schodov. Hm. No, nerieš druhý problémy, keď, keď ťa o to Tak, tak. Prosím. To, je, a, je to treba veľkým napísať na parlament. predstav, že by si bol taký super alfa že len by si išiel po ulici, ale by si riešil veci. len by no, si tak to tak riešil. Brúzol, hey. vieš, no, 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 presne, že vidíš, decko bežať podľa toho no chytíš a tak toho preložíš a ideš ďalej, vieš, proste I, vidíš pani s nákupom, tak ho chytíš a vyhodíš, a vyhodíš a jeho až domov, proste. <laughs> ale po finále by vieš, ak vyzeralo, že iba rozazuješ veci po hey, veste, hey a že si a, úplne zbytočný. A išla ešte úplne inde s tým nákupom, že kamarátke bola nakúpiť. Táto kniha je pre vás, ale ja som z Elovoci. Proste úplne inak to chcem. Táto električka je vaša. Nie, ja som v pohode, kde stojím. Tu pracujem. Chlap s barlami doslova nepotreboval, aby som ich zahodil a pedal na to dáš, bracho. On išiel ešte zo špitalu len domov. Dám do teba silu. Ne, v pohode. Prvom dny liečenia mi nech to zobral baru a povedal, že to zvládneš. No. No je, sluj, sluj. Takže mi takto zrastli nohy. Oteví sa gúlam. Okay. <laughs> Fotbalisti, pozdravujeme vás. <les. laughs> Ukážete nohy? Ináč, hej, čo je basketbalové ono? Fotbalisti majú nohy do o... Čo sú basketbalové Alebo do X. No. Basketbalisti majú no. zlomené kolena. Basketbalisti majú čo? Menis, zone, menis, meniskus si ACL? Áno, ACL presne, ale môže ísť ďalej do chrbtice, do členkov. A ešte basketbalé sú tak, že on sa tak zvláštne presúva, on vyzerá, že nevie chodiť veľmi ten človek, keď má okolo tých dvoch metrov. Taký tak, tak... prikrčený. Jak je prikrčený, sa zakráda. Okay. Ja, že Zakrát... ak to... reč, že chodíš zároveň, tak sa dvíhaš. Sú ľudia, čo s každým krokom sa dvihnú. Rastú. No, to je skôr také... To a v je také veľmi veľké šúchanie. To som len tak že akože, Len sa tak prevaluješ okay. do toho a potom zrazu chytíš tú dynamiku na tom irisku a to prekvapuješ obecenstvo hlavne, lebo že jak tento človek, čo sa došuchal vie vôbec chodiť. Ja, to je jak oni, ten, tá, tá konkutechnika, technika, ten Dranken Master, vieš, keď mm. sa na nadrbuješ, že sa tam motáš potom... no, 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 no. no, a potom no, lebo napríklad, keď máš cez 2 metre, ja si pomáram, že spolužiak, čo mal tých 2,7 alebo 2,10, tak vlastne ty musíš prispôsobiť túto chôdzu týmto štýlom, lebo každá zárubňa v triede Aj. má 2 metre. To znamená, že ty si musíš naučiť robiť takých akože ja som myslel, že keď ste basketbalová škola, tak máte defaultne dvihnuté. Jasné, určite, kvôli jednej triede, teda štyrom triedam, ktoré tam boli. E, aj hey, mali vyššie. E, nie, musel aby, normálne... Aby nešťali hore na to, na, to, kde vodu či... pušťa. Za solom sedel tak, že pokiaľ si si dal tak nohy pod seba, tak si zdvihol stôl, vieš. No, ja. že pravidelne, že... Čiže nebolo to, tam to bolo čo? Bože, nejaké tie drevené stoličky. Boj si niekedy, že v normálnych laviciach ak mm. sa ta vrátili tam niekedy? Na nešťastie, že, na som tam sadol a že jak som tuto mohol sedieť pol dňa? No. Že to je extrémne nepohodlné. To je úplne tak, že nevieš. Až tam aj, a dokázal si ja spať tam. Áno, a jesť, všetko a si tam je, dokázal. To bolo... Dokázal si na tom Pri hroznom mieste. si sa prostrediu skrátka. Mm -hmm, tá, lebo sa ti toto telo, takže sa dokázal do toho tak akože dostať. A ešte si aj sadnúť tak, aby ťa nevidela učiteľka. Hej, dokázal si sa za, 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 uši chrbát schovať, ktorý bol pre teba. Mm? Za malý ženský tomu uši ver, chrbát sa dokázal celý, celý, spratať. Som sa skryl za Peťu, opäť ani nevedel, ak sa týži, že ma nevidnosť A v tom nevedel. krčí si dokázal. A teraz by nebola tá možnosť. Teraz, keď sme už veľký šocko by tam sedel, ale že, tak robím zle, tak robím zle, viditeľne robím zle. Všetci vieme sa s tým vyrovnať, som veľký. teraz, keď to boli dospelí ľudia, tak by si všetci počuli aj dýchať. Vieš, by si počul 30 tých ľudí, robia... Teo, te, teo nevie byť potichu. Teo, keď sedí, tak ho počuješ ho sedieť. Ja ho počujem, keď on, on keď hýbe rukou. On je, že sedí vedľa teba v že... A potom, že... Aby pohol rukou. Mm. A je bože, kámo, že boli ťa niečo? Že ne, prečo? Si že... ja toto robím, keď som seknutý, tak sedím, že... Uf, a natahujem sa a robím si veci. ty len sedíš. Hey, ty ma artikuluješ, vieš, pohyby, vieš. Trieda 30 30 ročných, že zoberme si teraz zošity. Otvorte knihy na strane 40... Pardon, 42. Môžeš... Janko, môžem čítať? No tak. Ah, Ježiš uh, okuliare. A ah, všetky ah. ah, tie tráviace procesy. Hey, hey. Sa je učiť. <tým> Ale zvuková sa krásna. Takže... Hej, a tie, tie písomky boli stále také, že... Čo ti čo som Ako... <tým> <tým> 12? Ja? <tým> a vieš, že by si zabudal, že si nemôžete radiť, lebo však... Ke, keď si už dospelek, tak reálne kooperácia je celkom, že dôležitá vlastnosť. A fakt by... Bo, to je bol miliard situácií, že som myslel, že... Ináč my však sme sa... Jak to... Jak... Ah, sorry, sorry, aj. ja... Ja sa nevedel potom. som. Dneska je 24. Na prvej, na prvej otázke by si zlyhal. Čoho? To už mám 32. To už mám 30. Počkaj, počkaj, počkaj. To už, to už, mám 32. Hej, ale to je chémia. Nene, ne, zastavme sa na tejto prvej veci. Jak sa to udialo? Toto ma nastral minulé oni. Také rádio som počúval v aute a tam bol bez deda a niečo rozprával, že no, že rodičia mi povedali, že by som si mal nájsť jednu, alebo čo, alebo že, že o 13 rokov bude mať 50. A som, ty kokot, ja budem mať o 14 rokov 50, no, no, no. čo si mi dal do hlavy? Ja by, Pozor, si... by si zomrel tam, kde si... Mal by si si nájsť, alebo čo? He, ja. alebo čo? No, aha, <laughs> presne. Ja. Ja <laughs> som to niekomu povedal, na to sa narodí. Ja páči, aký má pokrokových rodičov. Že si ženu alebo niečo. Ale, alebo čo? Že jasne dali najavo, že we, we, don't care at this point, ale už budeš mať 50. Hej, ale... Kľudne sa schladničko daj do kofy. A je naozaj otvorený, lebo je to alebo čo? To nie je, alebo to je alebo to. Alebo, okay. to, to, alebo, akože, alebo je to naozaj veľmi... Ja, Najdi veľmi... si obľúbenú mikrovlnku a buďte šťastní, len chceme vidieť posun v tom živote. Ja, chceme vidieť konečne nejaký z... úspech. <laughs> chceme, my chceme vidieť nejaké pekné fotky na, tvoje, na tvojich sociálnych sieťach. Teraz neviem, či som bez dedu akože do, dobre citoval, ale m, tak keby nie, tak ja si nájdem alebo čo na neho, dobre? Hej, hey. Nájde si prosím nejaké. Ja už, ja mám psa. No, alebo čo? Môže sa, zarátať sa Nabíjačku. Na, <laughs> Na telefón. Nabíjača. <laughs> Nabíjača. Jedno, alebo čo? To je, že čo si dáte? A dnes ste mi rezeň, alebo čo? Môžete to nie zasičo? čo? Toto je Michal a pekne spieva. <laughs> na mesto vášho rezňa. No? Lebo tak na vás pozerám, zíde sa vám troška dobre hudby viac a ako obej. <laughs> tu máte tehlu, polievku a ducha. Môžete... <laughs> Toto je Jozef karikaturista. <laughs> Nakreslí vás, jak <laughs> Na hladný. vás ako karikatúru hladného. Že to máte karikatúru samého seba, ako premýšľate nad tým, že na budúce si objednáte presne. Yeah, <laughs> presne <tak. laughs> okay. Už nebudú zemiaky, alebo čo? Už budú hranolky, akých chceš naozaj. Áno, patarkou. Na ty si nastúpil kedy na, na, na režiu teraz? Na, v uh, septembri. Normálne akože v čerství si, hej úplne. Áno, že, že teraz končím prvý rok z tých troch ktoré sú tam, čiže... Ktorí pedagógovia tam ešte sú? Je tam Svetlana? No. Nie, Svetlana nie. tam už není. Dá? Nie, už nie, nie nie na škole. Na manažmente nie je. Tá je na tej kultúra BKIS, či jak BKIS? sa to volá? Či... či nie, uh, uh, je na župe, to, je BKIS, je... je... informačné stredisko, toto je normálne, že BSK. Tak. BSK, tak, Áno, tak, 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 tak. Robím v tom 8 rokov, ale stále som, že BKIS, BDS, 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 Dajte mi niekto peniaze, dobre? Mne <laughs> je úplne jedno, aké sú tam skratky. Akože povedzte mi, kde to mám vyplniť. Mám rovno ukradnúť dám... z tých Jakubiskových, alebo čo? <laughs> <To, laughs> nič není. A, Už ne. Čiže môj školiteľ je Marian Amsler, režisér. Mm -hmm. Čiže toto a môj uh, uh, garant pre naše štú... No jak je to? Teraz je slovíčka, v tom nie som dobrý. Ved, uh, vedúci režie, katedry režie a dramaturgie Roman Polák. A ešte tam aj Peťo Pavlác napríklad. Títo sú na režii. A teraz na tých hereckých sa to dosť ako obmienia. Čiže na koho ko, ko by si chceli? No teraz mali ročníky už hercov aj takí, že už boli Maštari... mladší herci, nie? Áno, Mal... Máštali, Pavlofo a Fialová. No. Tí už sú akože, že hereckí pedagógovia. on na tých hereckých sú väčšinou viacerí, aj kvôli dispozíciám. Opäť tu prichádza tá racionálna otázka. Chceš pedagoga herectva, ktorý hrá? alebo ktorý má čas. Čiže sa ti hrá to, čiže si potrebuješ mať aj viacej trošku tých, aj mať nejakých troch pedagógov, mm -hmm. je normálne hey. mať na tom herectve, lebo zaznený ten, ten herec ti nezoberá teraz film v Prahe, lebo učí, nepovie, že vieš, že je to také, je to také náva, mal by tam byť, ale zároveň aj on má svoju kariéru a zároveň ty aj ako škola chceš niekoho, kto má prax, čiže... A má ešte kariéru. A má ešte... Má ešte kariéru, lebo tá prax sa vyvíja. To, aj, ne, je dobrá, nemáš, akože nemáš ten istý ekosystém Učíš sa od ako bol... k predstaveniu No ale no, aj, no. aj, aj ten ekosystém snaží sa v, v, naučiť alebo teda ukázať deckám uh, to pracovné prostredie v ktorom oni budú fungovať Áno a to sa mení v podstate každú chvíľu. Vieš, úplne iné prostredie bolo, čo nám rozprávali, no proste starých ubátak, tak, že no sme hrali v divadle, potom došiel autobus, odviezli nás do televízie, tam sme natočili inscenáciu a večer nás autobus zaviezol naspäť do divadla, kde sme mali predstavenie. Hey, hey, to, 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 sa, to sa zmenilo absolútne. V týchto tým... starých historiek je najlepšie také, že išli sme točiť do tatier, ale pršalo, tak sme točili až na druhý deň. Vieš, dnes by mm -hmm. museli urobiť všetko pre to, lebo zaplatený na točací deň. Tak oh budeme točiť iba interiéry, tak to nejak niečo, že vieš, ale vtedy bolo, že no, tak akože... Sme počkali, no kým počkali, počkali že vieš, pohode že... a potom auto z nás hodil naspäť. Toto pracovné prostredie sa vyvíja a chceš aspoň teda zo zopár tých pedagógov, aby vlastne boli z čerstvého, stále sa fungujúceho prostredia, aby vedeli tým deťom povedať, že á, toto už je bulši, toto sa nerobí. No, Veľeš, toto je dubbingy, a... všetky tieto veci. Vieš, kedy si dubbing bolo, že nutnosť. To bola absolútna nutnosť. Všetci povinne chodili z, z, z národného autobusom do dubbingov, potom ich nazbyt vyhodili autobusom. Ináč, že neviem, oni vtedy, tie autobusy boli, že... Sa ja im páči, evidentne ja ich vrasili že vieš, je to informácia. A potom naše autobusy ich zobrali. A potom naše autobusy. A, dnes na... a teraz by si začal hovoriť o tej sociálnej kríze našich autobusov. A teraz mám na záhrade 64 autobusov, ktoré nemajú hercov kam rozvážať. Hm. <laughs> áno, áno, stalo sa to. Stalo sa to. No akože máš pravdu, ja tiež akože cítim, že táto moja nejaká pozícia alebo nejaký dôvod, že na tej škole je to, že sa teda tých 8 rokov pohybujem v tej nezriadenej kultúre, mám to nezriadené, nezávislé, neviem aké divadlo, ktoré teda má úplne svoj nejaké a svoje nejaké fungovanie, svoje nejaké pravidlá, svoje možnosti a že sa tento trend sa celkom dostal na tú školu, že my keď sme zakladali to divadlo na školu, tak si ešte pamätám pred tými 7 rokmi, že to vnímali tak naivne, že to bolo, že á, herci základov divadlo, toto už bolo, toto už bolo. No, no ja taká generácia. Každý a ročný. Hej, hej. No a teraz um, učím režisérovať dramaturgov, Štvrtakov a Piatakov a tam už sú 3 až 4 oz už založené. Mm -hmm. Že už v ako mm -hmm. si ich založili, lebo chápali, že OK, toto je cesta, ako si, ako si robiť nejaké veci po svojom, ako si robiť ako keby pod, svojou, nejak, pod svojou platformou inscenácie, čiže už to príde ako normálne a je fajn si šerovate skúsenosti a ja to berem dosť otvorene, že som veľmi, veľmi akože aj počúvam aj ich, lebo počúvam na tom, že ako oni začínajú, ako myslia, či už vychytali nejaké naše chyby už iba z osledovania a mám pocit, že viacej ich dávkujem svojimi chybami ako svojimi uh, pozitívnymi týmito, že Ale tak uh, no. je dobré sa učiť na chybách iných, takže hey, hey, Hej, hej ak by som sa chcel teba niečo naučiť, mainly chcem počúvať o tvojich chybách, hey, hey, aby hey. som ich neopakoval. že kam nie, kam nie, kam a, nie, alebo kam hej, ale inak, ale uh -huh. úplne inak. <laughs> Do Dom laky v sandáloch, hlúposť, poviem vám rovno. Dom laky v sandáloch, hlúposť, mm -hmm. strašná. Lebo tie ponožky ti tak nasajú potom. Mm. A potom zomreš v Tatrech. V podstate len si prenesieš mlaku inde potom. Kde ne, ne ma, mám svoju vlastnú mlaku. With the black jack and hookers. A keď mi to zamrzne, tak sa to tak divne šmíka. Ponožky sú také divné, spacačiky na nohy. Hey, hey, hey. To sú také malé obal na vankuši, ktorý si dáš na nohu. A, noc. a si predstáš, že kedy si boli onúce že si mal taký dlhý obväz, ktorý si tam miesto ponožky omotal okolo nohy až po koleno. Si tejpoval no. vlastne? No, si si ho no. pred basketbalistami si tejpovali vlastne každý iný nohy. okej, OK, keď si tak zatejpoval a že... Tak ale to keď si dobre zatejpoval, to si pár dní aj nedal dole, Si hovorím, že tak dobre tejpy to nedám len tak dole. No jasné, presne preto má hygiena na takej úrovni ako bola, vieš, že si raz dobre zamotal onúcu, to si už nerozvezoval. To nedá, mi to pekne drží členok po kope, sa rozpadne noha, keď to dám dole. Ja si predstav tú situáciu, vieš. Že dobrý, že v tejto domácnosti nechávame onúce pred dverami. Vynes stôl von. Vynes stôl von. Ja nejdem. Ale vieš, ak smrdela tá miestnosť s onúcami potom, ak boli natiahnuté. Až neber si moje, však to rozoznáš. Hej. Vidíš, ne? Žltú. Som si namotal mami na onúce. Šťastné onúce a nový rok. Áno. ak chceš poznať človeka, choď dva dní v jeho onúciach. Áno, áno, presne. Ale stojíš, stojíš tými plasmi. Neodsudzuj ho, nepoznáš jeho onúce. Mami, ja si myslím, že už môžem mať dospelé once. <laughs> Také šnúrky pre, to dieťa. Že kde si bol zase, ty máš tak tú ľavé onoce? <laughs> ty si čierna onúca rodina. <laughs> Každá onúca bola čierna po Každá onca bola čierna. Koľko to bude stáť? 4 once. <laughs> Onúce na Vianoce. Onúce úplne time. <laughs> to je príbeh prvej topanky To je príbeh prvej topanky Pixar, máte to zadarmo Nemáš za čo No a dobrá, čo, čo robíš ako doktorant na režii? Predpokladám, že robíš nejakú prácu a výskum, nie? Lebo však to je to, čo by mal... Hej, hej. Ja vlastne, keby tá moja dizertačná práca a ten môj výskum sa, sa práve venuje tým nezávislým, nezriadeným divadlám, lebo ono cestu koronu, cez tú pandému sa ukázalo, že ich je dosť veľa, keď sa robili nejaké spisy, keď, sa, keď, sme, keď sme dávali dokopy, že koľko nás vlastne je, tak sa zistilo, že robili prieskum konkurencie, čo? No nie, potrebovali sme nejakú pomoc a keďže vieš, aké je naše ministerstvo, tak sme si museli nejako, že toto. My máme ministerstvo? Veď práve, no. Kultúr, ja. hey. <laughs> <laughs> čiže, nice. čiže sa robili, tieto robilo sa ich strašne veľa týchto zberov, no a vlastne z toho my vyšlo, že tých združení divadiel pod takouto akoby záštitou platformou, že fúčok, ktoré fungujú ako OZK, na tých grantových schémach je dosť veľa. Čiže aj moja, tá moja dizertačná práca sa práve venuje týmto divadlám a to, od takého, ako keby, ja by som chcel zistiť, ako keby všetky tie, všetky tie m, nájsť nejaký manuál, to poviem veľmi vulgárne, ako to urobiť, aby to fungovalo a čomu sa vyvarovať a čo sú dobré, inšpirácie a možno aj ako keby ako rozbehnúť ten systém, ktorý je dobrý už niekde v zahraničí, ako sa spájajú zriadené a nezriadené inštitúcie a či to môže byť inšpirácia pre nás, či to má pre nás nejaký zmysel, aké sú tie základné problémy, aké sú dramaturgie, čomu sa venujú, čiže od organizácie po až obsah by som chcel ako keby rozobrať túto Každý túto. rozumný človek by ti na to povedal, že si debila dávaš know-how konkurencii. No ale tak to je ako, že mi to príde také že ako prežiť, no. Lebo... Hej, to je skôr sa... survival, nie? Hej, hey, to je skôr survival gale. Je to také trošku, ako keby my v takom... No, že... Nová epizóda Bear Grylls, že tu máš divadlo na hey, Prežirok! rok. Že presne. Chod na ministerstvo vnútra, zahlosiť ozetko a tam naša pomoc končí. že... A tak sa vydali na cestu mocnej hey. čarodej. A v ďalšom, ďalšom, leveli dostaneš tú čítačku na Slovensko SK a že nech sa páči. Nech sa a takto to komunikovať, a tak to komunikovať s niektorými schémami a nech sa páči. Tam máš niekedy tak... No my, akože dobre, so župou sa tak komunikuje a oni nám chvála dali taký manuál, ktorý je, že od kroku po krok a takto vyznačený, pretože tam nič nemá s ničím zmysel. By mm -hmm. to museli napísať, že lebo neurobiš ten krok bez toho, že jak teraz mám klik... Čo? Jak? Proste nejak, že... To máš normálne nafotené PDF-ka takto hey. na tých oných, nie? Hey, hey, po krok tak, krok ale krok takto my sme mali jak... na kliknite na bežce... Áno, aby sa... To to, čo, čo za mňa robila vždy, každá bolo, jedna moja žena vždy nahraj, za mňa robila celé toto školsky... na, Nahraj svoju diplomovku do ISU, oh. bolo presne to. No, aj, aj sa to volalo. Aj sa to volalo. A to jo. normálne nami prišli doslova na papieri, dali vytlačené. ice sa vyvinul, ISA a sa vyvinul do lepších smerov, ako to bývalo. Slovensko-SK je... Tam, kde sme ho nechali. Toto to, to sa nevyvíja. Mne <laughs> <laughs> sa páčilo, čo, že čo, napríklad ten Ice ťa prinútil kooperovať s ľuďmi. Ten Ice bol doslova u mňa, že a je, to, musím si nájsť niekoho, kto to oh, za mňa, oh, mňa oh, urobí. Oh, a väčšinou to bolo tak, že, okay, že celá trieda sa spojila, mm -hmm. aby to urobila majka za každého, proste, za každého. Donesli sme, my sme za ňu urobili nejaké veci a ona mohla sedieť tie dve hodiny v kaviarni a všetkým náhlas všetky tie knihy, všetky len sa tam stredali USBčka. Mm -hmm. tomu ako keby princípu divadla, že je to kolektívna práca. Áno. Nie no na čo máme manažment, vieš? na toto. Áno. Celý ročník a nie jeden ano, no. divadelného manažmentu. Ja som taký, Ilka, za mňa vyriešila kompletne celý školský prístup. V... Teraz je na škole a to je celkom, celkom správne. Je takých 5 seminárov, že, ktoré sa nazvali, že kurz prežitia. Na ano, áno, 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 áno. A je, je to práve akože aj o základaní si aj, aj týchto ozetiek, ale aj ako, sa Ale kde? je to cez víkendy. Nie, my, myslím, myslím, že sú to ano, soboty. Áno, áno. Už viem, viem lebo posledný, o, o, ale... O, o, musela ma opustiť ráno jedna slečna kvôli tomu, že sa ponahlala na... Mm-hmm. Kurs na, prežitia. Na, na kurs prežitia. Ako vždy, keď od, a, teba a, A, hovorí hey, no, mi... To... Ona už dosť, dosť ú, úspešnú časť kurzu mala za sebou. Ona sebo, no, On prednášať pred vokladu. Pre, pre, prežila si toho dosť. Takže, Kurs prežitia, dajme preč SROčky, ja vám poviem. Mm, a... <laughs> a pointa bola tá, že išla na prednášku, ktorá sa venovala presne že sociálnym sieťam a tomu to, no, no, no. že a hovorím, že čo staň, čo? Povedz, povedz mi, koľko viac followerov na Instagrame má typek, čo vám to bude prednášať. <laughs> <laughs> ale je to akože veľký krok do, do veľak, veľakrát, až dávno, vieš, bola taká idea, že ty budeš niekde zamestnaný, ale to je naozaj to je 10% tých ľudí, ktorí výjdu z tej školy, to znamená, že ty... Uh, no a treba vedieť daňové priznanie, no, pýtať granty, a ten, a ten hrozný... umelecké zmluvy, ako fungujú. No a ten hrozný šok, ktorý máš hneď, ak zhodíš v tej škole a teraz úrad práce, čo to znamená, už mám niečo platiť, čo sa deje? A teraz vieš, ten 26 ten prvý infarkt, ak na teba prichádza, je to, že ne, mohol by to niekto povedať za tých 5 rokov na tej škole, tak už sa to deje. Takže... Ja som sa stále bál, že budem musieť chodiť na úrad práce, bol som tam raz. Raz, no. Lebo teta mi povedala, že ak chcem byť zapísaný na úrade práce, nesmiem zarobiť viac ako 150 eur mesačne. A hovorím, aha, tak dovidenia. Ty si povedala, že ale ja chcem zarobiť viac ako 150 eur mesačne, dovidenia. Áno, a budem radšej samoplaca poistení. Hej, to je raz. Po škole ideš na úrad práce. Raz. Urobiť to, že dobrý deň, som tu, lebo musím. Nestaraj sa o mňa. Zabudnite, že som tu bol. Zabudnite, že som tu bol. Mám nejaké papiere, ono že ne, že ste prišli a nakričali na nás. Dobre! Dobre. Dúfam, že to zapamätáte. A necháte ma tak. No. A, my a nechcete teraz... podporu? Nechcem nič od vás. Nič od vás nechcem, všetko má hačiky a chujoviny. Ja, no, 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 no no no. Ty, no, no. no. Ak si ty z toho energiou odišiel, tak oni, že no tak a teraz musíme zhúčať toho po vás. Čo no, chcete? A, a tak prišiel týpek, že všetko mal, vieč, že... Ne, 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 týpek prišiel, že dobrý, že akože ja som video ale ja by som naozaj chcel podporu. No zrazu! Dobre. Zrazu! podporu. Taký ako, vy, taký ako takých by bolo, aby sme my na nich robili. <laughs> Preto ti, že si na úrade práci nadával do príživníkov, vieš, ale že... Fakt blbé obdobie. No jasné, my tu dreme z našich daní. <laughs> <laughs> to je to kvôli tomu, že si naučal na tú páňu Dobre, že by som chcel podporu v nezamestnanosti Aha, dobre, no tak počkajte A ja v rámci svojej práce, ktorú mám <laughs> <laughs> To vyriešim To je <laughs> môj, so to <laughs> to <z> môj <laughs> pracovný čas <laughs> <Stranko v dní. laughs> <Ježišmarja. hým> No, Ne, nebol som potom viacej a, a nebol, ja som rovno nastúpil do Do, do, do hojdačky a vlastne som bol ako keby ten to je slobodné povolanie, či čo. Uh -huh. To je taká nejaká... Áno, ale potom si pamätám, že som ešte raz bol na daňovom, lebo slobodné povolanie muselo mať dič. Jo. Kde si musel mať istý čas tú kartiť. Podľa mňa to ešte stále musíš mať, že keď to na ja vás. že mám dič. Že máš dič. A, a dič. potom som založil SRO a bol som. Mám big dič. A, a prvé, čo bolo, keď som založil SRO. Som... <laughs> z <laughs> miestne. Šesť miestne big dič. Very big dič. Jak sa to volá, keď máš big dič? Mám mám big dič. Big dič. Mám... No, že si... Čo? Digmaster. Hrdý. Confidence. Máš big ditch ah, confidence. no, confidence. No. Small dig energy. <laughs> <laughs> to je keď si živnosti. <laughs> Taký v rohu, veľ. Počítaš oh, tie tri tehly, ktoré si si kúpil. A pamätám si, že keď som založil SROčku, tak prvé, čo povedal, už to mi, je, že choď vrátiť to dič, čo máš na to slobodné povolanie. Keď <laughs> lebo... si vysýbal tých 6 čísel. No že... <laughs> to bude len komplikovať život. Už tak som to šiel vrátiť. Do Popradu. Ešte pamätám, že Poprade a ja som tam bol... A si to tak hodil, že Ditch, bitch, bič! Čo tam rič? Môžem skáš, ja nerozumiem vôbec <laughs> nič. <laughs> vôbec nič, ale... Prišiel pána z auto, čo nám neplastovú kartičku. <laughs> hey. <laughs> Môžeme no, no, no. to zapísať aspoň do nejakej knihy. No, ale... Toto ma to porezalo. Ten <laughs> <laughs> penka na dva týždne. Tak nejak to ja bolo, tam. lebo som tam bol v nestránkové dní, to si pamätám, že tam bol v stredu. A hovorím, že mám vrátiť túto kartičku. A Ináč, ja som tam nikto nechápal. Od akého slova sú tie stránkové dni? Mm. Od akej stránky? Čo je prototyp VPV? Čo, bol čo, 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 čo bola tá primárna stránka, ktorá určila, čo je stránkový a nestránkový? To sme sa mali pýtať úradníka, čo to bolo minule z toho oného. Je pána veľvyslanca? Áno. Alebo aj ten z ústavu zú, pamäti národa. Ja aj tie, čo merajú na metre, na metre dokumenty? Stránky, hej, tak oni vedia, že sú stránkovanie, stránkovedie. No, vieš, že, že od čoho to vzniklo? Ktorá bola tá prvá stránka, ktorá čo nebola? Čo bola prvá stránka, ktorá urobila? Ktorá proste... už štvrtok došla a povedali, nestránkové no? dni. No, no. Že už dáme iba piatok do obeda. A potom to nie je to len tak, dovedali. že malo decko, nejaké blbé meno, jak má tá citronová dcera, chodiatko. Že stránka! Ne, že, počuj stránka. Že stránka, počuj. A jediná stránka bola fakt dobrá, povedený ten babero. Tak to boli... dne, nie je dneska. A nestránkové dny bolo to, keď išla na dovolenku. Na dovolenku, no. Mm -hmm. Ale to je, oni sú pravidelne štvrtok, či niečo tam bude aj s tým spojené? Možno mala jogu, alebo no čo? Aj, aj, mám do obeda jogu a to je nestránkový deň. Čakaj, naštudí nám s sú čo? stránkové a nestránkové. No, či z čoho to vzniklo proste? Mm. Myslel som, že to bude Napíšte to video, nám do komentárov. Je to, tá, som tak retardovanú otázku, že som očakával, že všetci traja ma sfúknete, že je to kvôli tomu a tomu a tomu. Mm -hmm. Vo no, Ja som čakal, že aspoň niečo na to vymyslím dobre, ale nič. Ale môže, niečo, hej, no. že... Stránka je bolo, Stránka to, je dobrá. Hej. Hej, to proste, je, chceš ju radšej mať. Chcete to so stránkou? Ja to ja tu napisám, že slovné spojenie stránkové dní vzniklo z pôvodného označenia stránkový kalendár, ktorý sa používal v administratíve a v iných oblastiach, kde, to bolo kde bolo potrebné rozšíriť pracovné dni od dní voľna, sviatkov a podobne. Dne. Stránkový kalendár sa od odvodzoval od toho, že na každej stránke kalendára boli vyznačené dny, na ktoré sa vzťahovala určitá informácia alebo záznam. Postupne sa však tento výraz zredukoval na skratku stránkové dni. Nesom nič mudrejší. <súrť> ten môj príbeh o stránke prvom bol podľa mňa, prvom mňa lepce, ako ne? vyzerá stránkový kalendár? Okay. Ktorý to je? Je to ten, ten Ačkový, čo mám na stole, tak toho točím? <súrť> alebo ten zavesený, aj po mesiaci točím stránky? Sú tam fotky? Áno. V, rozumiem tam, to podľa ročného obdobia. Sú tam čo? Sú tam dievčatá kapre. <laughs> <žernici> a kapre? <laughs> Alebo požiernici a mašiatka. Áno, <laughs> Ja, mám, ja mám dievčatá a truhly. som mi každý rok dá na narodeniny na veľmi bizarný kalendár. Minulého roku to boli dievčatá a kapre. Okay. Mm -hmm toho roku devčatá a trúhly. a trúhly. Mm -hmm. rake, rake, boli to rôzne kapre, že aj lisák a tak? A boli to rôzne o... devčatá s rôznymi kaprami. Okay. To je no, to... devčatá, ma netreba. Kapre, ka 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 e ka kapre, to, čo ma zaujíma. <rý> Ale bolo to super, lebo si mohol pozerať na ten kalendár, že kúkaj tu, ty koko, tam má jakého kapra. To... <rý> Ale vezmi si, že ono je to celkom logisticky zložité no. na kalendár, kde máš aj výstavné kapre. A všetky v... boli v rieke. Aj výstavné devčatá, lebo reálne, ty peknú babu môžeš tam dostať. Ale nie každý deň chytíš fakt veľkého kapra. A nie každý znam... kapor sa k nej hodí. No, vieš, čo, no čo, znam... čo znamená... že ty musíš chytiť kapra, uznať, že je dostatočne dobrý, aby mohol ísť na fotku... Do kalendára. A vtedy kolnúť babe, aby ona došla niekde na photoshoot musíš mať ready, fotografa, on call a toto všetko. Všetci doslova čakajú na ten telefonát, že máme kapra, máme rybu, máme poď, poď, poď. poď, poď Január poď, is poď. in the fucking Just... books. Pomeň, pomeň. A potom, či to nepomíli s nejakou chorobou, vieš, chytil som kapra. <laughs> a ježiš Maria, tak to nechod do roboty. <laughs> Ostan doma radšej. Veľkého, Kaprom. veľkého kapra. Je, je, to veľký kapor. Je to veľký kapor a vie mi sfu. Že si, vieš to teraz, že žena ho drží. <laughs> <laughs> Ale hoci kedy. Ale... kedy, môže sa, bojím je, sa. sa. <laughs> Stránkový. dní. No. Tak, Dobre, len som sa pýtal, no. Som tam mám hlúpe otázky. Jasné, však, však rozumne. A učíš teda čo na vašomu? Ok, to tam sme začali niekde, hej, hej. Áno, hej, a... tam niekde. No stále sa snažím zistiť, že čo robi drži sa doktorant. Doktorant? Že, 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 ako keby už som hrával, že o čom je tá práca. A potom pôjdeme na to dpm -ko. Ok, ďakujem ti. Mm. A čiže... To ideme do 9:00? No, za... <laughs> nie, tu, tu. My hráme kdekoľvek. Ja sa <laughs> to... postavím a postavím sa oproti vám. <laughs> a... Ja začal, začínam teraz, tento rok som ako asistent svojho školiteľa. No, asistent režie. A... Čiže páno, pánovi Amslerovi si asistent na režii, čiže na, no, na, no. na, režii predstavenia v škole. Nie, nie, nie. Na a... jeho prednáške, o... ktoré má, on, ako jeho seminári, ktorý okay. ja stíha, prednáša on. Tak. A, okay. Tak je to. A, okay. a, a, a to sú ako keby pre tú katedru režia a, a dramaturgie, pre štvrtakov a piatakov a je to, má na tento seminár názor, že tvorivý ateliér, to znamená, že sme tak na začiatku určili tému, ktorá sa opäť pohybuje k, súčasnému, dnešnému, nezávislému, autorskému a také, takému šakovakému divadlu, čiže a rozili sme si ho na Slovensko, Česko a svet podľa semestrov. A toto celé vlastne budem opakovať už od budúci rok, od septembra, ale už ako svoj vlastný predmet vyzerá, že sa mi akredituje predmet, čiže budem mať tento môj predmet. No a ešte tu tento semester som mal aj Erasmákov, alebo končím s ktorí došli na Vošomov, teda herci a s nimi vlastne a, a sa zabávame a, a vytvárame nejaký spoločný projekt a, a, a pokrývame ich hodiny a časy. Čo robíme? Takže toto sú moje aktívne časy. Čo prinúti človeka ištudovať herectvo na Slovensku? No. Že si vyberieš Erasmus, že máš sorboňu a tieto veci a ty ideš a Bratislava Vošomov. Ja, čo prinútil hen tých študentov? Uh, ktorí, Okrem vojny na Ukrajine. Ktorí sú u nás, nie, nie sú, je, to, je to Španielsko, Nemecko, Británia a Francúzsko, takže okay. je, to, je, je to z týchto brehov. A tiež som sa to vždy pýtal, že čo, ale ako keby uh, ich naozaj zaujal ten program, ktorý tu máme. Čiže niekto niekde napísal nejakú A4, ktorú si oni prečítali, že... Oni majú, oni majú nejaký hlasový predmet, majú nejaký uh, pohybový predmet, aby som nebol úplne tanečný, ale hej, pohybový, majú nejaký hlavný predmet majú nejaký písací predmet a majú nejaký teoretický predmet, dajme tomu. Na toto celé akože je obsahom ich, ich týždňa. A, a, podľa mňa sú tie predmety dobré, učia ich relatívne mladí pedagógovia, Čiže... vedia po anglicky, predpokladám, že to je tam základná podmienka. Jeden ten jazyk, je, je, je ten jazyk je angličtina a potom jazyk divadla. A... <laughs> Čiže... Borovička. Borovička. s pivom. Jazykom divadla ja, ja. vždycky bola borovička. Či tiež by som predpokladal, že to ich prinieslo na Slovensko. Ne, ja, ja že... by som si povedal, že... No, prečítali si, že tam ešte mám doktorán, či tam idem? Je, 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 to čiže to vedeli to skôr ako ja, podľa mňa. Je, je. Že, učite, učite. <laughs> tam budeš učiť? OK, OK. Uh, čiže naozaj, akože ten program ich nejak ako doniesol sem. A som zvedavý, či si z toho niečo odnesú, ale to mi povedia až veľa rokov, ak ich vôbec niekedy ešte stretnem. Mm -hmm. A talentovaní? Mm, Rôznorode, rôznorodne, hej, hej, je to strašne zaujímavé, lebo každej tej krajine sa to učí ako inak. Že... Toto, že hej, oni napríklad... si, si už prišli, myži, do... No, napríklad ten London, ten Rus uh, má, má to, tak, tak vymyslené, že ty od začiatku sa učíš všetko, že tvoj prvý ročník je, že všetko, aby si mm -hmm. pochopil do divadla ako komplex, takže ideš od, až podľa mňa od manažmentu až po herectvo, cez režiu, cez scenografiu, proste, aby si naozaj mal celý ten balík, že toto som ja, a potom, ako v medicíne alebo v práve, sa ide špecializovať na niečo. Mm. Čiže oni majú také základy. Čiže aj ty v nich, že si sú to herci, ale ešte aj v tých v nich nakukáva, že tu je nejaký režijný potenciál, tak vymyslíš tú situáciu, takže OK, ty si napísal uh, túto scénu, tak ju aj ty správ, vyber si nakastuj si to a potom sa pozeráš na to, zdohliadaš, dávaš mm. na to nejak bacha, vylepšuješ to a tak ďalej. Čiže naozaj hľadáš to, že s akým potenciálom oni prišli na uh, Španieli. Niekedy nechceš uvažovať v stereotypoch, ale keď vidíš, že Španieli sú proste cez pohyb, cez hudbu, vieš, že mm. vidíš, že OK, jasné, že... A hlavne siesta. <laughs> akože, myslím, že Makeo dobre, že tá morálka je, je to fajn nastavené, ale hej, jasné, keď im povieš pomená karaoke, tak sa im takto zväčšia oči, že, mm. <laughs> že, že jasné, super, poďme sa baviť, že majú tak inak, inak nastavené. A minulá mi tá nemecká študentka povedala, že podľa mňa bolo dobré, aby sme si ako keby nastavili tak jasne tie pravidlá. Mm. <laughs> a ešte sama mm. povedala, viem, znie to trošku nemecký, ale... <laughs> ale ako... <laughs> Funguje to. <laughs> Takže že OK, OK, tak poďme týmto smerom. Čiže naozaj, že akože zbieraš čo z nich, kde sú a kde by sa dali ďalej posunúť v tom, ako už ako uvažujú. Že nejdeš úplne proti tomu, že teraz sa ja tu semester budem drviť to, čo je tu u nás pravda, a potom ty pôjdeš domov a na čo ti to tam bude, alebo aj tak budeš mať iba malý čas, čiže snažíš sa rozvíjať to, čo v nich vidíš. No, jednoducho. Ale ty ich aj nejako známkuješ, že to majú prosto tej svoje školy. Na vašom? No nie, mm. ale všeobecne, že, tak oni prišli z nejakej školy, kde majú nejaké. Áno áno, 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 áno. Na nejaké obdobie. Hey, o, hey. Koľko sú tu? rok? semester. Semester, no, hej. Okay. Semester, semester A... No, a oni, oni, nejak... by, oni, by, nemali stratiť progres na tej škole. Čiže... Áno, áno, tak už ja ne, neznakuje, že ich nejak prísne v podstate, akože aj z našej strany tu ide... No by musel prísť nejaké, akože, že to nemôžeš povedať, že hen, či, to, čo mi to netalentované prišlo, vieš, to je bolo ako keby veľmi subjektívne. Čiže skôr je to o nejakej tej uh, dochvilnosti a takýchto vecí, keby naozaj si mal niečo akože znížiť u nich to hodnotenie, ale, ale, ja si myslím, že tieto veci pri tých umeleckých školách to je tiež vec, ktorá, prebie, ktorá akože, odchádza v tým vývojom tie známky ako také, že napríklad máš študenta herectva, ktorý proste nevie spievať. Uh -huh. A teraz budeš mu dávať tie Ečka za to, že nevie spievať. Je to také ako veľmi zvláštne, lebo však zase môže byť dobrý v niečom inom, ale aby mu to tam ešte špatilo ten prospekt. Ale samozrejme je to stále a, uh, uh, normálna univerzita, je to stále vysoká škola, čiže ty môže dostať nejaké štipendium za tie známky, ale toto je niečo, čo je tiež vo vývoji, že ako vlastne máš hodnotiť talent, lebo ktorý už nevieš ďalej posunúť. To niekto, keď nemá hudobný sluch, tak ho nikdy nebude mať. A za, za, tomu, akože, za toho nejak známkovať, aj keď robí všetko preto, aby to so bolo lepšie, to je veľmi také, také zvláštne, no. Neviem. Aj konceptuálne je divné dne kozovrať, aby si ho potom dodrbával. <laughs> ale ja už som na prímačkách dosť falošne spieval. Hej, ale teraz sme, to... My sme mysleli, že to sa zlepší. Že to... no, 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 ne, ne, nezlepší sa. Zlepšil, sa... To... Ja, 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 som myslel, že takto školy funguje. Ja som študoval na fejke a tam to tak fungovalo. Mm. <laughs> no to je niečo iné, keď niečo je niečo exaktné, tak je to, tak je to trošku iné, no, pri, pri tomto umeleckom. keď nevieš derivovať, tak skladka nevieš derivovať, mm. Veš, tá, talent tam asi zbytočne budeme hľadať. <laughs> <laughs> No, nevyšlo ti to správne. No hej, ale, ale sedím tu. <laughs> Takže ako... Vidíš tu devinu, jak je nakreslená? Hej, je Vidíš že... tú devinu? Ak je pekná. No, robil to som je jedna z najkrajších devin na svete, ktorá bola. Pane, robili si to na počítači. No, ale <laughs> <laughs> ten fond. A... Som <laughs> Áno, vybíjal Pozrite, aký pekné pozadie som vybral za prezentácie. Počujete <laughs> <laughs> tú hudbičku zadu? To je len taký, akože... Len taký ASMR zvuky som vám dal. vás ukludňovala moja zlá práca. <laughs> ja, som mal štip... ja som mal prospechové štipko No Ja som mal dva roky prospechové štýpko. A si bol taký multi, že pohyb tanec spel? No, no mal som dobré známky. A potom som prepadol. No, akože no, prepadol. Nemal som dosť kreditov. OK. Zabudol som si urobiť ľudový tanec z Lintonovou. Lebo bol skoro ráno, čo? Začínali vždycky tak skoro. Vieš, čo proste som, že som to vzdal od FRDPF, že som tam aj začal chodiť a potom som mal niečo iné a mal som sa s ňou dohodnúť a proste som sa aj bál, takže som nikdy za ňou nedošiel, nedohodol som sa, uh -huh. len som si nás skúšal v Bibi to predstavené a stále mi aj uličanské obne, hovoril, že to vyriešime, vyriešime uh -huh. a potom došiel konec roka, došiel som na študíne a oni, že... Chod... To už, to nevyriešime. Už to nevyriešite, chýbajú vám tie proste dva kredity. Takže, že ak má možno, že choďte za pani Lindnerovou, dajte jej kyticu a povedzte, že či vám to náhodou nedaruje. Ja som došiel a ona už schod by ma videla, že kytica bomboniera. Nie! Nie! Nie, ja to, nie, nie. Ostatní chodili, nechodili. Nie. nie ani sami neukazuj, Kubo. A A išiel si do Orinžu a Kubo tak, tak som vlastne ako keby prepadol. Išiel napôk, išiel som, išiel som o ročník nižšie a urobil som si potom ľudový tanec. zase to mi Uličiansky celkom brutálne vybavil, že Jana Gonšaka zohnal a mal som samostatne individuálne hodiny ľudov, ľudoviek. Wow. A sám som to mal som sám pred 20. Okay. pekne. Pred Maricou uličansky <laughs> a <aj pred> dvom <laughs> Pachingerom. Ty vole. A sám som urobil ľudovky na 7 minút a išiel som do Rity pres. A jak išli párové tance? Čo? párové tance ti išli ako na individuálnej hodine. V podstate som akože bol fakt dobrý v tom. Môžem <laughs> že tie dvihačky boli fujú. To len také akože... Jo? Ja som, <laughs> <just> <laughs> som hey, ja som žongloval s trovi babami. Just, pretend. Ja som žongloval takto tri tanečničky, kamo. Normálne, že vo vzduchu... Občas si ma tak na boku stále, aby sa akože pozeral. Na pozeral, hej. Hey, tak ja len to tak tváriš, vieš. Hey, hey, tá, baba cifruje kolo teba, vieš. No? A ty len robíš toho kohuta. Hey, Skúšam hey, individuálny a... zbor momentálne. <laughs> Hm. Alebo že nič, nič, nič. Juch. Nič, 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 nič. Poď! Aj, aj. Druhá! Raz, dva, tri, až! Víš, v ľudokách tie vety iba mali iba takú ano. občasnú, že nevedel si mm. úplne ten ja príbek. Ja som bol ten, čo na začiatku, že otvoril dvere do sály. Cíkam, hraj! Všetci prešli, ja sa, a potom som zavrel. Stražíš dvere? Po, ru, tak... ru, ruky za opaskom, stražíš e, dvere? On si odhodil valašku tak do prázdna, iba vieš, že nechytil ten druhý vec. A klobúkový, vieš, ja sedem klobúkov vedľa teba. Klobukové na to musíš mať zásobu klobukov, to dve, no, no, jak šípy. To len ideš, ideš a koľko máš klobukov, toľko vieš tancovať. Brutálne si musel byť. Naozaj. A všetci, a ak ste, jak ste jak, s uznaním na teba pozerali, že, že ak imagináciu dokážeš vytvoriť 30 to bolo, ľudí. To bola taká parodia celé toto. Teda. Normálne, že, a doteraz ako, že to aj nesiem ako takú, nie že hlúpost, ale proste, že Plne si uvedomujem, ako keby presne tie nedostatky týchto rôznych Excelových vzdelávacích systémov, že proste akože chýbajú tie dva kredity, tak najdeš. A pritom vieš, že naskúšal si strašne veľa, nebolo to o tom, že... A ešte, že to boli ľudové, lebo keby to je naozaj, že robíš solo spoločenské tance, mm. tak tá už by sa už to naozaj, že krásne vediem tu Ale tieto tance nebavilo ma to nikdy. Nebavilo ma to ani na konzerve, vždy som to bral ako nutné zlo a tam to bolo hrozné, lebo my sme studovali muzikál, čiže my sme mali všetkých Jacksonov a všetky vlasy a všetky tieto hlúposti. A potom na tej výške to aspoň dávalo zmysel v tom zmysle, ako to napríklad lete pekne povedal, že keď sme mali dnes, ten klasický tanec s 1, klasický tanec 2, ten balet, akože. On došiel a hneď na prvú šupu povedal, že toto berte ako posilovňu. Niekto z vás nikdy nebude tak, dávno ste za to hranicou, kedy každý jeden z vás by sa čo len mohol že pokúšať do to, mm -hmm. takže toto verte ako posilovňu, pokiaľ budete mať prepotené tričko pod tej hodiny a pol, čo robíme plie demiglase, tak, tak ja budem s vami spokojný a prejdete. Tieto hodiny sa už chváľa Bohu zmenili na také skôr ako keby jogovo strečovacie. Toto není? No nie je to so Stankou Vlčekovou a celé ten, ten model tej Počka Počkaj, lete už neučí pri Stanka Vlčeková. Stanka Vlčeková. Debris hmm. Company? Debris Company? Há, Ah, no, a no, ešte no. si pamätám niečo. Hey, hey, ona je. máva svoje dny inak. Volčeková, čo? Stankové dny. Ah, Tránka Volčeková. Stankové dny. A <laughs> áno, určitá zóna. A má aj viac predmetov a je to super. Čiže toto super. už sa tak nejako zrušilo? Hej, už sa dostala už ona, už je to, to viac ako keby... Od... Javiskový, to to... Pohyb jedna, javiskový pohyb 1, javiskový pohyb 2, klasický tanec 1, klasický 2, spoločenský tanec 1, spoločenský 2. To už čo dreďatý, jak sa volá? Mojzes. Mojzes. Iná katedra už som, čiže neviem úplne presne, ako to majú ako herci, ale niektoré veci sa keby dosť omladili. V tom pohybe to strašne pomáha. Teda mňa, ja mám veľmi rád, keď ten pohybový pedagóg je taký vzor, že vie, že dobre, tu nikdy nebudem a že vždy mm -hmm. dáva, že urobíme toto a že dobre, však pokúsime sa o to. A potom ide, a už aj ten pohyb sa dosť zmenil, že není ten pohyb o tom, že toto je choreografia, to sa naučíme, ale je to, že toto sú vy, lebo 19-ročný človek, čo dojde, už má dosť veľa pohybových stereotypov, či je to futbalista bývalý, alebo niečo, že už niekde je poskracovaný a z jeho toho stereotypu ty ideš vytvárať niečo nové, vlastne dosť originálne tým pádom, lebo už jak ne, nejak je pokrútený, už má niečo, môže to byť ľudovkár, nemusí to byť vôbec žiadny človek so skúsenosťou, čiže už aj tie pohyby sa navršujeme účiať skôr z toho, že aký materiál mám že nie, nie uh -huh. nasekať všetkých do rovnakej formy, aby všetci na konci robili jednu choreografiu. No tak to bolo. Tak to bolo za bolo, na, hey, na, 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 hey, na, Tak šišetko. to bolo, hej, presne, že tak to bývalo. A ja a Fischer a Dosa sme sa snažili proste... Nezavádzať. Ne, nezavádzať. Bardošovej, Kavašovej a, a, a Aničke a všetkých. Po prípade mým, no. potom uh, ich preniesť z bodu A do bodu B, Aha. keď to vyžaduje keď situácia. Ja si chytím babu, aby to bolo... Myšokalafu, Kubo, ten prekrasný vysekaný, už som sa čo, Kubo Lorencovič. Ten, tak... čo vyhral aj mi, Misiaka Slovenska. Áno, áno. Tak ten, ja že iné nedeš povedať. Tak ten, ten reálne, proste oni tam boli, ty, že dobre, Miško. To už mali nejaký základ. Áno, jasne, a Mišo veľmi rád tancoval, však Mišo ja bol spoločenský no, došli do toto. Z... A my sme tam zostali a s Dankom proste takto, doslova no. takto. Tak si predstav, že ja som došiel z tej basketbalovej školy do tohto, vieš. No. Čiže to bolo jasné, že... My sme ešte boli v puberte. Na nás ešte bolo vidno, že my sme ešte... Baváci úplný. A pritom každý mal už konzervu. No. Všetci traja sme mali už 4 roky. Toho, že nás niekto sa snažil... Ta na, -na, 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 -na. ja, som vyzeral, na ja som vyzeral vždy, jak ten panák pred... Vieš, ten... Ja ten hej, to na... To som bol vždy. Čo fúka zospodou, Robíme, ten, čo Čokoľvek sme robili, tak... <laughs> <laughs> Šimonko, aby, aby až tak. A šerm ešte je? To ja neviem. to letá najúčieval šerm. a, a šerm bol také, že úžasná hodina pre hodinu, lebo to bolo, že tam to bola sranda, ale vieš, že, A čo s tým? Ono tam že... sa zapísať. To bola len sranda. To bola len, len e, doslova sranda. Bolo, naozaj, že to je, aký si, na informatike, keď hráš Counter-Strike. To bolo niečo podobné. No, a, ale... že, že, a bol to tiež taký strašný drbilný proste power move zo strany školy, že máš viditeľne zbytočnú hodinu, <laughs> Potrebuješ a my si kredity? vyskúšame, či si dosť poslušný, aby si tam chodil a zbytočnosťoval a potom ťa za to odmeníme kreditmi, ktoré ti dáš. Lebo nevieš, keď sa mušky tie budú točiť na Slovensku. Nevieš. nevieš, nevieš. A, rozhodne, a, rozhodne, a, rozhodne, a rozhodne nedostaneš trénera ani nič, aby to vedel. E, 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 e. Väčšinou je to také, že to je presne na castingu sa spýtajú, že hráte výborne a viete šermovať, Ej. že nie až tak rú. Tak nič. Aha. Tak nič. Uh -huh. Už. Lebo, alebo sa teraz máš... Jazda na koni aspoň? Nie že no, teraz mám 32 a mali ste šeru na škole? Ja ešte, hej, dobre, tak vy, nech sa páči. <totrý> že, keď ste to mali 12 rokov dozadu. No, ja som to, sa, to, sa ne, to, sa to, ne, ne, to, sa nezabúda. nezabúda to sa nezabúda, aká bicyklovanie. Zabúda to tu chorobu. Ani tá... helmu netreba, pomej ostra. Hey, hey, poďme. <totrý> <totrý> byče, hey, hey. Uh, nemáme ani tie šable, ale toto je, tu to vidíme, že to je skúsenosť. On má v portfóliu napísané, že... Dostal za to dva kredity. V tretom ročníku v prvom semestri má dva kredity, on to vie. Ale toto je taký divný power move proste zo strany toho vzdelávacieho systému. Dáme viditeľnú hlúposť a proste splnil. My vyžadujeme, aby ste to splnil. No, až to bolo aspoň, aspoň... Ja som mal tieto... Bolo to fán. Tento klasiku som tak mal, že, že, že došla tá týč hm? a ten klasický tajný si tam vyložil nohu, hm? dostal si krč, hodilo ťa o zem hm. a... Klasický tanec. <laughs> tak si to moderný tanec. A pamätáš, ako mal Ale lete... To bola reálna emocia. Vie, pamätáš, na ako mal lete na paličku a búchal po lítkach? Ježiš, ty kokos, ty haus, tieto... Mm -hmm. No, toto napríklad už došlo, odišlo. Mal normálnu paličku a pokiaľ si nemal zaťaté lítko, tak ti ponom švácil, aby si ho zaťal. Mm -hmm. Táto drezúra... No, zaťal aká... si. Hej. Zaťal, jasné. Táto drezúra už akože odišla dosť, no. Toto, toto. To, to. No, no, poďme k tomu divadlu. Divadlo. <laughs> od školy <melučkoli> do divadla. <laughs> do divadla. takže ty si založil za sám, či... To bola No musíte byť traja, keď ste ozetko, tak musíte... Áno, dobre, dobre, dobre. Čiže vôľa, tak bola nejaká spolužiacká, vôľa na konci čtvrtého ročníka, že pomeň niečo, tak ostaňme spolu. A teraz niekto to mal nejak podchytiť. Tak ja som zobral, že OK, idem na to, budem principál štatutár. Začnem to dať. založil som to na papieri a potom, keď sme skončili školu, tak prvé leto sme išli, že mali sme také vysnené, že musíme ísť niekde mimo civilizáciu a musíme tam spraviť tú prvú vec. A budeme že. Musíme... tvoriť, a hej, budeme také tvoriť. a do lesa. Tý... A na tri týždne sme išli do dediny Ubreš, to je pri ukrajinských hraniciach, že naozaj sa nám podarilo toto, že, že mimo civilizácie je to dedina, kde, bol, kde, kde nebola krčma, iba kostol a malé potraviny, takže naozaj nám nič nebránilo. makať. takže 3 týždne sme tam robili a vzniklo v 2015 naša prvá a potom sme vlastne z tejto myšlienky toho, že spolužiaci začali ísť skôr ako keby po tom obsahu, že čo tam vlastne v tom divadle chceme robiť, niektorí ľudia pokračovali s nami, niektorí už mali iné povinnosti, niektorí sa, niektorí sa obroky začali vrácať alebo tak rôzne a začali prichádzať aj noví ľudia, aj do, z iných smerov ako hereckých, režiny, scenografie a tak ďalej, produkčný a podobne, ktorí, tak, ktorých nejak držala tá myšlienka a z toho sa vlastne vyprodukovalo to, to, čo je dnes po tých 8 rokoch. My sme ako keby zo začiatku nechceli mať vlastný priestor, lebo že nemáme kde a že my by sme chceli robiť akože veci v nedivadelných priestoroch. V opusten... Side specific, specific imerzívne projekty a tak ďalej. Čiže sme boli Uh, akože fakt barz, barzde. A uh, boli sme na také, to, to, čo si videl ty, na tej opustenej budove, bývalej opustenej budovy na Laurinskej vedľa To Dňa bolo Tohačka. veľmi šikovné. Hej, to je nejaký 2016. To bolo veľmi Potom sme boli, že, že, bol. že dva roky sme boli v kotolni STU, to je tiež veľmi zaujímavý priestor. Boli sme... Tam bolo kedysi aj... Tam začali babkari. Tam začalo bábková katedra, tam, mala kedysi dole hrala sa tam krvavá svadba. Výborné, Výborné to, to, je prvá čo sa tam udiala. Áno, áno, áno. Výborné predstavenie, ja som tam Barana bol pozrieť, to bol môj predchodca zo Šťavnice na Babkarine, ktorého kroky som nasledoval poslušne a to bolo super, to bola ešte tá stará garda Andrej, neviem, tiež potom v Babkači hral strašne dlho, plešatý Andrej, nepoznáš. Kováč. Áno, Andrej Kováč, to bol tiež krutý priestor, to je slovenská nemocnica, len plesné... A, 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 a dali tam architekti celkom dokopy a stále to funguje ako divadlo. Dokonca myslím, že nová scéna tam má teraz momentálne nejakú svoju, že mladá nová scéna takú svoju odnož dole. Okay. my sme tam boli chvíľku. To, že mu a... pre, a... pre, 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 pre vás. je to skôr... Neviem, chcem sa to aj pozrieť, lebo ten prieseň som mal vždy rád. A... Čiže tam sme boli, boli sme ešte v Novej Cvernovke, ešte v tej telocvične, ešte predtým, ako tam bola teraz tá platforma súčasného tanca, ktorá, ktorá tam je boli sme v takej, že Undead Arene, v takej rozbit, tak to bolo úplne a to bolo v, v Pedržalke no, pri vlakovej stanici. Tam sme boli s jedným projektom. Na... Tam ne, nemali Escape Room alebo tam ano, také niečo? Áno, nie, Áno, Escape Oni Room. Oni to volajú divadlo. Áno, áno. Ale <laughs> to sme, je ten survival, ako my my sme, <laughs> Na levo bol, že Escape Room a napravo bola taká, že ale obrovská hala a tam sme sa pýchli na pár týždňov a, ešte z tých zaujímavých, no proste tak to, po, prvá vec bola vo večku a, a, potom s, sme hostovali v a bázi a potom sme už chytili v jednu chvíľu taký moment, že už sa potrebujeme akože, nejak akože ukoreniť niekde. A zložiť. zložiť sa veci proste, zložiť veci, Postup, Postupne zložiť. už si ponakupuješ nejaké veci hey, hey, a hey. zostanú ti veci a musíš to niekde zložiť. Máš to po garážach a tak, a tiež no, chceš, to, toto to proste nech zložiť. Tak sme, tak sme na tej pionierskej, to je budova z Váračaku, internát bývalý a to je také ako keby, mne to príde niečím ako keby ako bola pôvodná a že tam, tam, tie vznikajú tie projekty tak zo spodu, že tam je, je tam zo pár a, ľudí z, z výtvarného umenia, sú tam nejakí maliari. A, a, My sme tam boli pozerať štúdio. Hej, ale vyzeralo to tam strašne. Vyzeralo to tam mm. hrozne. No. Je tam veľa roboty, no a dole pod nami ešte je taký, že pakt, to je taká, také kultúrne centrum, ktoré dáva dokopy ešte viacej, ako keby ďalších subjektov, tam má koncerty a tak ďalej. Čiže tam sme nejako, že budujeme, učíme diváka a tak ďalej. No a tam sme dnes a ešte môžem začať s tým, že kam sa chystáme. Mm -hmm. okay. A... My sme tak nejak ľudsky spojení s Bohemou a s celým koncem to Bohema barom, lebo mm -hmm. však Tomáš Pokorný je na obidvoch stoličkách, je v našom divadle veľmi dôležitý, aj v Boheme, je zakladateľ Bohemy. Bohema tiež vznikla ako super ktorých... A super a, a partner Barbary Andrešičovej. A... Ona je tiež veľmi super chalan. Ona je super a, a, majú krásnu dceru inak. Super chalan tiež. super A tiež veľmi super chalan. Čiže a Bohema vlastne vznikla tiež, to je tiež iniciatíva ľudí, lebo to je, že jeden herec a traje produkčný z filmovky. Čiže to sú tiež... Oni sú z filmovky? Áno, to, to, sú, to je štyrikrát Art tiež. Mm. Čiže okay. tiež chceli nájsť niečo, čo ich spája. Tak Aj ten veľký svalnatý? Áno, to sú všetky jednoročné. My, sme, my sme všetci v národnom, v tých kostýmoch čiernych, Harry Potterackých a s tou čapicou stáli Áno, verím, či áno, či je to... Há? Áno, verím, sa hovorí inde. Áno, A budem <laughs> hovoriť čistú pravdu, či to pravdu. Áno, nič len pravdu, nech mi dopomáha Boh. A v druhej ruke TikTok. Hm? A... A... čiže, toto je tiež nejaká vršomu iniciatíva. Jedna Bohema skončila na, na SMPčku, otvoril sa manifest, ale stále ako keby ten nápad s tou Bohemou si oni držali. A teraz sa ide, teraz sa púšťajú do rekonstrukcie no, obchodného domu Prior, kde budú na dvoch poschodiach. Na tom, kamenom. Na kamenom, áno. Uh, za ostblokom. Tam začne Bohema, ktorá bude kopiou starej Bohemy, za SMPčke a nad tým si zobrali ďalší priestor, to bude taký, že akože, občasný priestor v mysle otvorenosti, že nebude vždy otvorený. A tam si chceme spraviť ako DPM vlastne nejaké štúdio, ktoré bude mať, že k svoju nejakú špecifickú dramaturgiu, ktorá bude rešpektovať ten bar a bude to viacej, ako keby, akčnejšie, interaktívnejšie, imerzívnejšie. Uh, nebude to také, že my vytvoríme nejakú ilúziu, na ktorú sa ty dojdeš pozerať, ale je to, že my sme viac s tebou ako ako s divákom. A myslím, že aj v týchto časoch, jak toto vychádza von, začína na to Donio kampaň, na to celé, aby sme to vlastne vytvorili čo najlepšie. Ako aby... sa bude volať Donio kampaň? Uh, DPM X Bohema. Veľmi jednoducho. DPM X sa. Bohema, zbierate peniaze na čo? Na prerábku priestoru, na vytvorenie prvých inscenácií v tom priestore a na toto všetko s tým spoločné produkčno Máte nejaký cieľ? Uha, aký... no toto aký veľký je cieľ na predávku? No, tak samozrejme, predávku není na, na, na divadle. Predávka je dozaj, že, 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 z, bohemáčke, z strany, ale chceli by sme... Chceli by sme do toho prispieť. Našim zatiaľ s tým takým minimálnym cieľom... Skromnou je... troškou. Skromnou troškou je 10 tisíc, aby sme dokázali už aj v septembri tam doniesť ako keby prvú vec, ktorá naštartuje tú dramaturgiu, že takto by mali tie veci vyzerať, že oni by mali mať niečo veľmi spoločné a veľmi jasné. Za Začne sa bude ten divák mm, vrácať, to by sme veľmi chceli. A a chceli by sme mať teda ako keby to, to čo máme zo zváračaku, čo má ten ako keby klasickejší princíp, že sadneš si, pozeráš sa, si divák, si v pohode, si safe. A toto by mal byť taký princíp, kde by si ja bol nejakým spôsobom vtiahnutý do toho celého. To sa teraz momentálne mm. kreuje, tá dramaturgia a všetko možné, ale ten priestor je perfektný, je to v centre mesta, je tam krásne presklené, presklené okno, kde ty vidíš to námestie z takej inej perspektívy celý ten prior sa ide meniť na taký komplex barov a nového nočného života. Páči sa mi to, páči sa mi to. ja sa ja no, no, chcem no, overiť, ten prior, malo hovorí, to káči... hovoríte o tom em, my, čo je teraz. Áno, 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 áno. To je skoro kamenom. Sa... Áno, no, áno. Ale to je konkrétne hovorili. tá druhá budova, volá sa mi tu. Je to... Je hej, Milá? Hned vedľa aj. Hej, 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 náhod. S je náhod. A že tá druhá niekde sú potraviny, tá druhá. A mne by sa páčilo, keby som naspäť do toho aj do toho, do tej slovesnosti dostal to slovo prior, lebo to má niečo. Že je to, že je to ten... Áno, prior. prior je také, že hej, že prior. A myslím, že cez tešili te, ne? Hm. Si taký proti? No nie, strašne mi to pripomína proste starinu. Aha. Prior proste je tak jak, zajdi do jednoty. Ja viem, že to stále existuje ten obchod, ale povedz do obchodu. Nie, ako sa mal najúspešnejší súčasný seriál na to. Dunaj. Ja Dunaj. <laughs> ina ja, Koko, to vôbec není o vode. <laughs> to není, ma to nič. Občas to pláva na vode. <laughs> ale... Tretiu sériu čakám, že kedy bude víza veľká. Nada! Hey, <laughs> čakaš... Čakáš tú bitku na tej rieke? To najväčšia ryba, sme kedy mali. Ma to, čakáš tam toho Hitlera, že ty zekáš sa musia vrať, pozeral tej Petržalskej strany. No. Mi jeden kapor. Žáňa, žiadne dievčatá s kaprami. Nič. A to už to Kúkaš, baba, baba, kedy môj kapor? Svarinská, Svarinská, a kapor nikde. Barba Andrišičová. A... No je Leona Tesnený kapor. Není no. Ale dobre, nie? Vždy je... Ak by niekto mal byť kapor. môže byť. A Barbara je dobrý chalanke, tak už. Ano. Áno. Teraz povedali. no čiže to môže, že, čiže vrácia sa tam, no, vznikne nejaké nové centrum nočného života a takýchto barovo-klubových týchto, kde si myslím, že by bolo fajn mať aj takéto akože, divadelno performatívnu nejakú aktivitu. Bude mať uh, dve pôsobenia veľmi blízko seba, Lunu a Bohemu. Mm. Mm, bude mať, čo by kameňom dohodil doslova? Čiže... Ja, ja sa chcem spýtať, keď robíte takéto imerzívne divadlo mm -hmm. v podstate, tak uh, akú tam plánujete nejakú kapacitu? Z no, ja, tých akože priestorov? priestorov si myslím, že by to malo byť okolo 50 ľudí. A pri mm. tej imerzii je to aj vďačné, lebo ten človek by mal byť a mali by z ho súčasťou. Plánujete, že budú sedieť nejako, alebo že proste tam budú svoje? Ja by som povedal, že áno aj. Áno aj. Že, <laughs> že je to otvorené. Mali sme, už, mali sme už predstavenie práve na tej Laurinskej vtedy dávno, kde vlastne diváci celý čas chodili a celý čas boli ako keby takí stalkeri toho, čo sa deje. A tam sme mali k dispozícii tri poschodia, okay. že sme si to mohli dovoliť. Teraz ideme do menšie. To bolo strašne, ja ešte raz tam musím pochváliť, to bolo strašne šikovné predstavenie. To no. bolo fakt. A my sme tak nad tým, že my sme sa už k odtedy takto presne k tomu, ako nevrátili a stále nám tak niekde vzadu, vzadu štrngalo v hlave, že... Od toho prvého momentu, keď myška ona naplula do ruky a povedala toto, to, tak si bol in. Proste bol si úplne... Bol veľmi... uzavrel, si, veľmi... si priateľstvo. Veľmi šikovné. No. Ja hej, ja hej. No, no. My sme sa museli trošku ja z toho spamedať, tak opäť sme... Zdaali, že potrebovali sme koľko? 6 rokov. Ale stále sme mali... A tak robili sme podobné projekty. Že ako keby nevníma toho diváka iba akože dojde sa pozerať. Ale akože buď, že si. Už len, že ja to hovorím tebe, je niečo iné, ako keby ja tu hrám nejakú, nejakú stenu, nejakú fóliu, nejaký svoj osobný príbeh, že... že... Uh, chceme ponúknuť, že oni, bude, bude prebiehať rekonstrukcia. My vieme, že chalani prídu s nejakými nápadmi toho riešenia, ak už nejaké sú a práve by som sa na to chcel pozerať, že toto už je hotové, ja sem nedonesem inú scénu, možno budem robiť s osvetlami alebo s takými inými vecami, ale akože chcem, aby, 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 si ty vnímal, že si v bare a niečo sa tam deje. A hlavne by som, čo je strašne takým veľkým snom pomaly každého divadla je, že skončí tá vec, skončí tam performance a tí ľudia osnou kde sú a sú v tom bare a sú tam s tebou a nemus, nemusíš, že a teraz domov každý svojimi dverami a už sa nikdy nestretneme. Je to, že nie, ďalej buďme, však máte tu dobrý priestor, pekný priestor a, a ostaňte a fungujte s nami. To znie veľmi pekne. A vy teda plánujete nejako september už aj, že začínať? Či... Leby som, chceli by sme v septembri vypustiť prvú, prvú nejakú vec. To je, bol ten, mm -hmm. ten, momentálne náš cieľ. aby sme, no, akože v útorok to spúšťame a už po, popri tom vlastne vyrábame celú tú dramaturgiu, koľko by tam toho mohlo byť. Lebo nemalo by to skončiť ani že pri jednom, malo by to byť naozaj, že, že pravidelne by sme dostávali nechcem povedať aj podobné, ale, ale tie projekty, ktoré mali nejakého spoločného ducha k spoločnú dramaturgiu, že by, si, že by, si že by, tam mali, mali sebo nejaké ideové prepojenie, no. Ale toto sa bude lepšie asi uh, raz vidieť, ako stokrát počuť. Čiže... Tak, tak držím palce, nech vidie rekonštrukcia vla, aj v vlánovanom aj, vlánovanom čase. Aj, presne, aby, <laughs> aby, aby Jumbo aj s oným mali čas a prerobili vám. to je Jumbo. To je to, čo prerábal Kubový byt. Tí dvaja východňari, čo Ten bude rýchly. Takže už sme prešla aj nad tým, že keď nestíne sa tá rekonstrukcia spraviť, s čím rátam, lebo to sa nikdy však no, jasné, to, je to není šanca, ale že už aj že už musím mať jeden projekt, ktorý bol v takom akože vývinovom štádiu toho niečoho, vieš, že... Však ty môžeš urobiť, že ľudia budú pomáhať rekonstruovať. aby ja, ako, roboší. ako, hej, performatívnu vec, že... že Pravda, však zavoláte si oni, však teraz Filip Hajduk a Chalaničov si kúpili bager, budú mať show Robošov. Ináč mm -hmm. ja sa... no, že... Robošov. Že budete súčasťou nového projektu. A teraz ten týpek robíte tehly. Takto som si to nepredstavoval. <laughs> som si predstavoval, že, že, poviem dve, tri vety, <laughs> ale... <laughs> ale ne, no, ani, jednu... ten, ani ten herec vedľa neho si to nepredstavoval. <laughs> <laughs> to mu povie, povie, Poky. Ja tiež nie, dobre? A ja tiež. Nám... Ja sme chceli, aby to bolo iné, ale... A, Poky <laughs> sa celý čas snaží, bude snažiť, že urobiť aspoň si skupinu 3-4 a urobiť revoltu počas tej hodiny, ktorú dostanú. <laughs> proti, proti, sebe. proti, proti, dajme tomu Šimonovi, ktorý tam, veš, dojde len s paličkou, že rýchlejšie. Je, je, je. Jak letenaj, jak letenaj boj, Aj no. Pokiaľ nerob revoltu, je to tvoj bar. Hej, ale... Mm, revolúcia. <laughs> <laughs> ja mám to ešte úplne premyslené, ale tak to nie. <laughs> Tak super, to znie celkom dobre. Má to aj nejaký názov vlastne to celé, čo sa tam ide diať? Že... No, zatiaľ to berieme ako spojenie DPM a Bohemy. Neviem, či to bude štúdio, plat, to, toto ešte tieto... Mm -hmm. tieto. Zatiaľ niekde je proste jasné, že sa tieto dve uh, inštitúcie, ktoré tak celý čas pobehovali vedľa seba a občas sa predkali, že občas sme v Boheme niečo robili. A, uh, tak nech je to jasné, že toto už je naozaj náš na spoločný projekt, kde od začiatku spoločne premýšľame. Nie dobrý, je to, že my, my, u nich, ale my spolu. Že potom mať aj väčšiu salu, lebo ja si pamätám, že nás do Bohemi volali, že miliardokrát. krát. Mm -hmm. Ale problém tej Bohemy bol, že je skrátka sk malá. Mm -hmm. Hej, hej. Prežišť, pre 60 ľudí je málo. Takže napríklad na to divadlo, čo ja som tam hral s Feldiom, čo režiroval Feldeo a Miro Mihalek a Zuzka Marušinová, sme len traja hrali, tak to bolo presne to, čo tam bolo treba. To, Ale bolo, áno, bude tiež, to bolo, to ja, tiež, absolútne presné. Že ani viacej ľudí by sme tam nedostali. Hej, aj si my, že ostaneme pri tej menšej kapacite, že to nebudú také keby, veľko, veľko, toto vý, výpravné veci v zmysle kabacitých ľudí, že to, to, nenaplníme to až tak, ani, ani, ani nejak ako, nie je to záujem. Je, to, je, je záujem ostať pri tých 50 Aby to bolo také. No. A ja sa chcem ešte spýtať tým pádom, že tá kampaň prebieha na Donio, sú tam nejaké odmeny pre tých, čo prispievajú? Áno, áno. A jedna z tých odmen je, že môžeš byť prvý, ktorý tam zažije nejakú párty s nami. Ďalšia ja, s tým odmení je, že na budúcu sezónu si vyberieš hociaké predstavenie, ktoré pripravujeme. A môžeš ísť na predpremiéru, že tiež to uvidíš okay, okay, ako ja prvý. Ale sa chcem spýtať, lebo kapacita 50 ľudí a chcete vyspiať 10 tisíc, každý dá 5 eur. No tak to je pek, 20 rokov budete hrať vlastne, len <laughs> <Prvé> platíte <postavenie. laughs> dlhý z a ľuďom. Je, bez... že... dali sme Dosta tam viacej tý. ako 5 <laughs> eur na to a je tam viacej tých cien. A, je to aj, je tam aj účinkovanie v traileri v budúcom, že keď budeme vyrábať nejakú instanciu, tak môžeš si zahrať s nami v traileri na to celé, či budeš súčasťou toho celého je tam aj nejaký veľký donorský príspevok a ešte rozmýšľam nad, mal by tam byť aj membership, to znamená, že dostaneš vlastne permanentku na celý na všetky predstavenia v okay. Čiže ako keby tie odmeny, snaž, snažili sme sa robiť čo najviac nehmotných vecí. jediné, čo hmotné zostalo, je taký ako že Magic Box, to teda je pripravujeme s Bohemou vlastne veci od... Tam dostaneš ali, čo to je naozaj Magic Box, že nevieš, mm. že uvidíš. Ja, akože taký Mystery, hej, so bo bo mystery box, box. Mystery Box, tak pardon, to áno, je Mystery, doslova, mystery Box. Mystery box. box. A čiže snažili sme sa nevyrábať merč merch pre merch, lebo však e, aby bol... Na čo, je toho veľa. Hej, hej, hej. Si, si teraz zatvárajú ináč. Že... Ko kompót plné. zatvára prevádzku v boroch. Aha. A takto, že... Nedem tak, hovoriť, ešte... nikto nechodí. No, chceme, aby tie odmeny boli viacej zážitkové, aby neboli hmotné. Hej, no jasné. A my sme... myslí, myslí, že to zvládnete poplniť, keď vám tam prispieje 1500 ľudí? A máte kapacitu 50? Ja len tak sa pýtam. Mm, nie všetky budú iba o tých priamo tých predstaveniach, tu mm -hmm. vip party, ktorá bude v tom hornom, bude väčšia kapacita, myslím si. A niektoré veci môžeme... môžeme apok... Napríklad tá predpremiera, uh, my, dajme tomu, že o rok vy, vyrobíme nejaké 3 alebo 4 inštancie, to znamená, že máme ešte 4 možné predpremiery, čo už máme ako keby uh, väčšiu tú, tú, tú kapacitu. Mm -hmm. Uvidíme. No akže, že, že, že verím tomu a som... Či, čiže ešte sa spýtam z hľadiska napríklad mm -hmm. ročnej produkcie, že koľkokrát mm -hmm. to tam bude do roka. Akože koľkokrát sa budú opakovať tie veci? Nové, dajme to. Koľkokrát budem vyrábať aby, aby napríklad, keď dostane človek permanentku, uh -huh. takže koľkokrát do roka vie ísť na novú A tá permanentka bude platiť, že aj v tej boheme, aj v tom zváračaku. v obidvoch priestoroch, čiže môžeš si vybrať predstavenie buď tam, alebo tam. Že už máme nejaké živé, máme nejaké 4-5 živých vecí z Váračaku, či to už tam bude do toho platiť a budú nejaké ďalšie, ktoré sa budú vyrábať aj z Váračaku, aj v Boheme. Okay, okay. Čiže tých nejakých 7 na tú sezónu tam asi, asi, asi budú. Je už DPM v takom bode, že máte normálne rolovné a takéto veci, alebo stále je to ešte výlučne, každý jeden z tých hercov obetováva svoj čas, ktorý mohol by mať lepšie v televízore zapletený alebo od zriadých stran. Tak akože finančne ten konkurovať No nedá, ale rolovné, použil si tento výraz pre kamenné divadla. My fungujeme na, na tých, na tých dotačných schémach grantov, ktoré píšem a tam ja zahrňujem ako keby nejaké základné honoráre pre tých ľudí. Že vlastne už Myslím, že iba prvé dva roky, prvý rok a pol sme fungovali, že zadarmo, uh -huh. že sme to hrali akože e, pre to divadlo, ale odtedy ja som si povedal, že vlastne nikto by nemal robiť to divadlo, lebo nikto by to nemal vnímať, že je to hobby. Že každý by to vnímať, že to je práca a pokiaľ teda ja viem urobiť ten projekt tak, že človek dostane zaplatené adekvátne k divadelným sumám a možno ešte aj trochu viacej, že my tými sumami, ak som si robil nejaký prieskum, že, že sme vyrovnaní aj k tým normálnym uh -huh. veľkým divadlám, že je to podobné, koľko vieme dať my za, za výrobu nejakej inšinácie, ale že proste pokiaľ nebude nebudem môcť zaplatiť ľudí, tak to nebudem robiť. Lebo ja nechcem, aby z toho, lebo to stále mám, bojujeme s tým stereotypom, že aby to vy robíte popri práci. Hej. To je nejaké hobby. To, Není. To, to, no. to, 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 to som chcel načrtnúť, že vlastne, že, a aký je ten prerod z tohto, že robíte si niečo ako hobby a je to vnímané, že však to je to bokom divadlo, čo si robia mladí, hmm. do toho prerodu k tomu, že vlastne, ne, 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 ne je to profesionálne divadlo a ja pokiaľ chcem od e, svojich ľudí a kamarátov, aby to zodpovedne brali, tak za to musia byť aj peniaze. Mm. Lebo nemôžeš, akože je to veľmi hlúpy príklad, extrémne pritiahnutý za vlasy, ale nemôžeš nabliakať na niekoho, že došiel neskoro, keď to robí vo svojom voľnom čase. Ale ano, toto je, tady. môžeš na niekoho nablekať, keď to má zaplatené a mal tam byť nadžené. Hey, je aj... to extrémny prípad, hey, to... ale tá logika tam je. Hey, je... Okay, ťažko mažne... sa blieka na niekoho, mažneko, ako aj to len sa obetúvava. Akože hey. fuck you, vieš čo, tak na budúce nedodem vôbec. Hmm. Ale jasné, že, že možno to ťa už aj dá do nejakej väčšej zodpovednosti. Ano, ale je to, aj... je to pre mňa ako, že o nejakom ako základnom ohodnotení toho človeka, že že on sa strávi nejaký veľký čas, ty ako režisér od neho máš nejaké nároky no. a on je súčasťou niečoho a, a nemal byť proste ten čas, ktorý môže byť s rodinou alebo v práci, alebo v inej práci, alebo iba na gauči nerobiť nič. No ty ako keby potrebuješ aj naplniť aj nejak racionálne, teda ano. finančne. No. A potom, ako keby musíš robiť také veci, aby, keď sa tá sny začínajú stretovať s tou racionalitou, to znamená, že, za, že, prvé, p že v prvom prvé predstavení, čo sme robili v prvej tak tam hralo 11 ľudí. No a teraz už dávam, že do 5, že max, vieš, že, že jednak aj kvôli termínom a tak ďalej. Terminy, no. zobrali, sme, zobrali sme zo školy uh, jednu absolventskú inštináciu, to je tiež, s tým by som chcel pokračovať, že zvršiemu, keď niečo má, že potenciál, ale aj produkčný potenciál hrať to u nás, tak ja by som chcel ťahať, lebo... Myslím si, že v budúcnosti budem prepájať hlavne s mladšími generáciami. Tam cítim, ako keby.. Vždy som cítil tú, tú motiváciu robiť radšej s mladšími, že ja som nikdy na škole nebol ten, koho by vyťahovali tí pedagógovia, že uh -huh. poď už mi hrať do toho, alebo hey. niečo. Ja som vždy cítil, že OK, tak sa to budem musieť spraviť sám. A teraz už vnímam, že OK, že tu je mladšia generácia, ktorá ja niečo viem ponúknuť. A oni ma vedia, ako keby mi už dať nejaké úplne nové no, od know-how, ale pohľad, aj, aj už ti iba povie, že ja mám rád toto divadlo a ja, že no ja som, o ňom počujem prvýkrát, že super, mm. že super, díky moc. Čiže, čiže takto, no. Pekné. No poďme ešte k stand na záver. Get up. No, že tak ako, že normálne si si prešiel open micom, takým tým štandardným spôsobom. Absolutne. Ja som bol ešte, že tým, že som ja vás poznal aj teda predtým, ako som začal, tak si hovorím, že ok, že vás toho vynechám, že ja musím ísť, že úplne načisto, aby som ho pred sebou, že úplne vzpoľné, takže vám som aj nedal vedieť. Urobil som to, že som tam došiel, napísal som Teovi a že som mu napísal taký strašne skromný mail, že mi napísal potom naspäť, že počúaj, nech si to náhodou najprv prísť pozrieť a som že ja už som to toľkokrát, jasné, idem, idem, že sa ne... Sadol som si do večka, pozrel som si tie veci, čo som poznal, som tak, tak, vonku som ho tak vychytal, a že, tak ja som ten Šimon, a on že OK, OK, uh, tri minúty, drr, drr, drr priprav si na... Nám... Drsný gatekeeper. Hey, drsný gatekeeper. Ale akože už zdrsne, už, je, už je ten, ten open mic, myslím, že o, o teraz naozaj, že na IH záujem a to o tým, že má fakt veľa práce a v asistovaní Simony, Simony ja. tak... Uh... <rý> <rý> tak... <rý> ja Simon, e, asistant, je asistent Simony, ak je asistent Ale bez, ne, ne, je to len tak. Je to uh, veľa nákupov a dieťa, psa. Čiže potom už je nervózny na Open Mike Store. Čiže keď vám dojde nejaký blbý, maj, blbý, mail od TA, tak je to kvôli tomu, že... <rý> je to iný problém, nie, nie je to o vás. A to si ma prenáša. Čiže tak som išiel na open mic, uh, super to bolo, ja som bol, koľko som bol, 5 rokov po škole a ten stres bol, že jak na príjmačkách naošiel, <tým> že, že sa vrátilo to, že, že mrzne priestorové videnie, sa ti tak mlie, nevieš mechurovo a žalúdkom, jak v jaké si fáze, že či by si to mal tlačiť, alebo už nie vôbec, lebo ti odíde sila, jak tomu hovorí, hovoríš, že potia sa ti tak ruky, lebo sú strašne studené, proste protichodné veci. No ale potom to bolo, nebolo príjemné, že to bolo v tom večku a že tam bola tá, že tam to svetlo je tam dosť silné, že si mal nejaký ten pocit, že si na tom javisku mm -hmm. a že si vlastne odsypal to, čo si si doma tak pripravil, naučil, povedal si, boli tam smiechy, bol tam potlesk a že, že okej, okay, že dobre a teraz, a teraz pôjme robiť. No áno, <laughs> prvý pokus máme za sebou a teraz sa <laughs> začína robota. Že odpanili sme to a teraz ako... Ah. Podľa mňa open micy už tuto nie sú ako keby. Podľa mňa open micy ani v Lune veľmi nie sú, že skúška. Môže to byť skúška, dobre, ale je to len také, že aby si zistil, že či to chceš robiť ty alebo nie. Není to podľa mňa. Jano to vidí inak. Aj, aj Teo, aj strašne veľa, a nie veľa, vlastne Jano a Teo to, to vidia tak, že, no, že, tam sa už ukáže, že, že kto na to má a ja tam viem vidieť prvé talenty a ja viem odhaliť toto a viem, vieš, a vieš, vieš, za prvé. A za druhé, to podľa to mňa... hlavne, keď to hovorí Teo, ktorý bol <laughs> úplne v <laughs> príšerný v tomto, že ty no. si ono ani bicykel. No, to, to, sa nevie. Ale, ale, podľa mňa to je úplne že zlý, zlý uhol pohľadu na to, lebo ten open mic podľa mňa v Lúne, alebo aj v tom večku, v krásnych divadelných priestoroch, kde ľudia sú zvyknutí, vedia na čo idú a je to taká malá Amerika akože, uh -huh. tak tam je to o tom, aby ty si zistil, že či ti tie nervy stoja za to, a či máš z toho potom taký ten proste no Tril. No, že či máš či máš, či máš či máš to, že či, či to stojí za to. A naozaj skúšky začínajú v takých tých obskúrnych. Myšková galanta. Alebo <laughs> alebo monster s <laughs> Alebo Myško monster. A... Oh! <laughs> Pane Už na druhý. Ale na tom open micu podľa mňa je super, že ten človek vie dostať aj ten feedback od publika a ten feedback od, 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 od na ja, ja, rád Alebo teda na, na, teda od na tie open micy, lebo ako, open micy sú totálna bomboniera. To je naozaj, že dojde 12 open micy, to a nevieš, nevieš, nevieš čo hej, sa hej, deje, hej. že je to naozaj, že si v takej tenzii s nimi, vieš, že keď vidíš komika, mm. je na stage, tak ide, že ja teraz to rozbije a ja paráda, paráda, ale ide na open micista a v, prežívaš to tak akože s ním, že, mm. že je to také ako, a dojde aj tí ľudia, myslím, že sú naj, ako keby priaznivejší ano. sú práve na tých open micoch, že prídu aj takí, čo nikdy neboli na stand a strašne, vôbec som nikto nedojde hekliť, dojdu tam proste tí ľudia ich podporiť, je tam akože dobre, to, toto ako štárd že úplný raj. Ty dostaneš okolo 150 ľudí, ktorí sa na teba dojdu pozrieť, ktorí dojdu s náladou, že, že, sa, že sa ideme baviť. Mm -hmm. Čiže tie podmienky sú perfektné na to, aby sa človek vyskúšal, či mu to presne, či mu tie nervy za to. Potom Je to... vezmeš tých svojich dobrých 2x10 minút vypilovených a ideš do galanty. <laughs> Nie, tam sa láme chleba, kámo. Keď máš 25 ľudí, ktorí ťa nechcú veľmi ani počúvať... <laughs> <laughs> a, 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 a nie si v divadle, kde je tma nie, nie, a nie, nie, sedia nie, nie. nie, nie. nie sú pri stoloch s fľašou vína a, nemáš a môžu ťa mať strašne v piči, keď hey. a, a, a neviem, tam... či tam ešte stále chodí Čurko hravať klavír tam nebol. Nebol, ale... to je geniálna vec kde máš celý čas máš chlapa s klavírom Dobre. ktorý sa nudí ktorý sa nudí a ja si pamätám na prvom, prvé, keď som bol v Galante, ja som s tým mal konflikt, lebo on začal hrať a ja som sa otočil a tak, jak ja som na stage, hovorím, kámo, drž piču. A on že, čo? Že nebudeš mi hrať. Ja nechcem tvoje, tedy den, keď ja hovorím vtip, ľudia, vedia, kedy sa majú smiať, ne? A akože ľudia sa mega smiali na tom, spálil som chalana. Ale on to vôbec nepobral, on to vôbec nepobral, on potom dobre, si ma zobral, si ma bokom, že ale ja ti to mám robiť, A že dobre, že Miško, že ty si mu povedal, že mi to má robiť, mm. on že hej, to je vážený pán Umelec, čurko, no, hej, on no, to no. robí, každý, dobre, tak mne to robiť nebudeš, A normálne sme mali taký chladný vzťah ako keby, ale on to potom pochopil tiež, veš. To... Ja si nemáš si to čas. zbytočné, to tiež nemám rád. Nemáš takže čas, môžeš to robiť Myškovi alebo niekomu Trnkovi, ok, kto má dlhé pauzy ah, a, má, no, má taký, ah, no. a vieš mu urobiť kľudné podmas toto. Pri mňa nemáš čas. Hey. <laughs> Strašne hey. mi to zavadza. Hey. Ja potrebujem každé jedno ticho, ktoré mám, aby ľudia dopočúvali tú vetu, čo som povedal. Poľa na smiech dosť vadí. Hej, hey. to timing. Hey, hey, hey. Smiech, timing. <laughs> My to v Galante stalo to tiež, tam si presne, že tam sú tí ľudia a sú, a oni sú jedna skupina. A ja sa pýtam, že ako hmm? sa voláš? Maďari. Uh, Galáňkania. Že poznajú sa proste. Malé mesto. A že jak sa voláš? A on povedal niečo. Je, že Bobo? A on že ne, Bobo, Lubo. A že začali smiať, lebo nejaký interný Bobo v Galante nejaký vtip. Mm -hmm. A nemal som šancu. Už medzi s tými stovmi išli, že o, oh, Bobo. A Bobo v útorok. A neviem čo. A že, to brdele som vridí. Že, že, že oni si tu ďalej šol. Šlapol som do Boba. Presne, lebo som povedal. No, a to je napríklad, že pre mňa toto celkom vitálna vec, že túto pre, preto ja hovorím, že na týchto myškových divných akciách saláme chleba, ale aj na Gabkových, akože keď te Gabo vezme do toho kvetinárstva, či kde sme to boli. Ježiš, aj tam už nechodíme. Fuju. Nebo Mike. Fuju. Nebo Mike. Tak sme išli bez Majku. OK. Teo, Satmari a Simona hovorili do vypnutého Majku, lebo tak boli zvyknutí. Hey, hey. Tak proste hovorili. Ja som konečne bol, ne že wow, že takto chcem robiť stand-up. Najbližšie chcem Madonu, lebo máš, môžeš no, hrať. ruky? Je to brutál, <laughs> je to o toľko lepšie proste nemať Mike. Jimmy Carr, no. hej, vlastne. Ale to je dôležité, lebo ten stand-up ako keby uh, aspoň u nás dosť, aj tým Lunabarom aj, Ne, no v Nusprite ešte to fungovalo ale konkrétne Lunabar dosť urobil to že vlastne sa to tak trošičku krásne zdivadelnelo a, a ty vieš prísť a urobiť výstup a odísť veľmi krásne preč bez toho aby sa vôbec niekoho chytil niekoho dotkol, S niekým bol intimný a toto je veľká súčasť stand-upu, je vedieť pracovať tú miestnosť uh -huh. a to sa naučíš presne na takýchto divných mafiánskych, <laughs> kde ľudia, že ty potrebuješ prvých 5 minút sa s nimi skamaráť, hey, áno, hey, aby ťa vôbec pustili do toho, že dobre, no tak tak mi niečo teda Čurák povedz. Hey, Ale inak budeš horieť a potom máš ešte ďalší set, ktorý budeš hore tiež. Koľko, koľkokrát sa ti chceš bombnúť? Lebo mne dneska večer, že tak prvých 5 minút by som chcel a potom, že chcem ich mať. Chcem, chcem, vedieť, jak sa volá ten, chcem vedieť, či ty sú manželia, chcem vedieť toto, chcem vedieť tie drobnosti, ktoré mi pomôžu zavrtať sa do tej miestnosti na natoľko, aby potom, keď ja vystúpim, že no, moja žena, tak ľudia nebudú žádne kokot. A nenaverím, neverím, že má ženu, pozerám. A, a idú preč, a idú preč a rozprávajú Aj. sa o lišku. A potom si porovnáš vystúpenia, čo my teraz chodíme s klubom lásku a Nenávisť, kde ľudia prídu špeciálne, že na nás, mm -hmm. že naše publikum mm -hmm. a tam môžeš dojebať čokoľvek a ľudia za tebou, popiť si dneska. Je, super to bolo, vieš. Došli na vás, no. <laughs> <I> know, <laughs> no. fakt, že prišli, taším tá fotka po vystúpení. Dúfajú, že dojebete niečo. Presne, to bude, ideálne, že na tej presne, mojej show <laughs> dojebal ten klasický toto, živ. Na tej toto. mojej sa to stalo. Mm -hmm. vieš, teda ako, že presne tak. Donesli, donesli mu ten autentický tento zážitok. Ja. Yeah. No a ten Luna je podľa mňa akurát, že niečo medzi po, divadlom a krčmou. Kr lebo kr keď kr chceš hej, sa no. rozprávať s človekom, tak môžeš, vidíš čo v pohode. Je super, tak máš presne, máš presne takú nejakú akože svoju, svoj, svoj ten priestor. A máš ten priestor docela veľký, že ako keby aj Je to tá poloarena, to je presne to, aj, že je. tá Luna je tá poloarena. Presne preto uh, najlepší priestor, ktorý vždycky všetci ospevujeme ďalší je Praha. Mm -hmm. Je to divadlo Uhasiču, čo je mm -hmm. tiež poloárena, veľmi intimný priestor, tým, že to pôvodne stava ako bábkové divadlo, čiže máš tých ľudí dosť blízko, mm -hmm. aj keď je tam 350 či koľko. <hý> <hý> a toto presne funguje, tie malé poloáreny na ten stand-up fungujú. Poriť. to. He, he. Ja by som chcel vyskúšať teraz full, full arenu, full celý kruh, tak ako ma Louis keď 2017-ku špeciálne. Donutil ve A však MSG mal tiež, nie? No jasne, ale to je gigantické. Ale malý room a postaviť to jak proste, vieš, mm -hmm. fakt, že máš, môžeš len sa, odtiaľ len ideš. A, a, budeš a sa točiť dokola do a vždycky budeš v ktorý svete ľuďom chrpať. Áno, tak to je. Okay. Ale ľudia vidia ľudí na druhej strane sa smiať. A tým, ako funguje ľudský mozog, je to, že vraj, je to veľmi iný zážitok. Keď ty vidíš ľudí reagovať na druhej strane. Aj keď tebe je komik chrbtom, ale ty stále počuješ všetko. Ja ja by som asi potreboval ešte nejakú plazmu. Ja, niečo. a ja komik by som potreboval to, že 3, 4, 5, otoč sa. Áno. o tom hovoril. o tom hovoril, že ako máš timing. Že nemôžeš niekde začať premyslu, a inde povedať, a paha, povedať okay, punchline. Okay. On, to on hovoril tipom, presne no? o tomto, hovoril, že je tam normálne proste, že v tomto matica, okay. že si musíš vyratávať, okay. že veľký byt, že začnem tam, potom si odbehnem a doľava hovorím odbočku a tak a postupne sa vrátim, ale punchline toho bytu mm -hmm. dám do toho publika, kde je som, som hovoril no, premisu. No. Veľmi pekne ináč o tom porozprával. Zdá sa mi, že v Talking Funny o tom mal, alebo niekde v podcaste u sa mi zdá tesne potom, keď mu vyšla tá 2017 špeciál. Tam, kde mal oblek kravatu. Uh -huh. Príliš špecifické, prepačte. Poďme sa naspäť rozprávať o niečom. O stand sa ešte bavíme. Mám a dneska, už budeme končiť, lebo všetko... stand-up v Dolnom Kubine. Tiež presne taká, takaj, taký klub, že to je tam pri vode taký úplne maličký. Kubín pri vode? Tam je proste, že tiež 100 ľudí, či koľko, no. každý žerie, každý v vie. Michalovce mali 110. Tam si musíš bojovať o pozornosť s, s pivovár, pivovar, tam bojuješ s krydelkami, hm? S, s, zónim, s rebierkami. Ale je to dobré, akože mne sa páčia tieto šaus, lebo to je podľa mňa to, čo fakt je, že bystri ten skill, lebo ten set ty vieš povedať krásne divadelné všade. Ano. Vieš ho odprednášať, vieš ho, mm -hmm. ale... Hej, ale... To je rutinu. V podstate no. už tam na tom javisku nemusíš byť. No dávaš 17. krát, tvoje telo a mozog to spraví je, za teba. Je, už vede, ako na to. Ale, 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 ale to s tými ľuďmi proste máš vždy úplne nové. Proste ano. vždy to žiješ, ten adrenalín a ten strach je tam stále nový a nový. A ešte môžem spomínať jam, čo sa týka silných rečí. Áno, tam som no? sa ti nahlasil. Tam som sa mi nahlasil na jún. A to je to taký, že akože môj projekt silných rečí dostal som také z, povolenie, že chceme im prošel. Prašov to už taška. mal stano stažko pre tebou v rukách no, no, no. a ten sa vydrbal na stand-up celkovo. Mm -hmm. tak ja som vedel, že ty... niečo bolo a bolo to aj vtipné, že, ja, že tak Jano, vieš mi aspoň niečo poslať a on, Jano, čo vieme, že je spôsobili s technikou, mi poslal mail, kde nebola príloha a aj na druhé upozornenie mi ho neposlal znova a ja, že OK, je to asi osud, asi to proste nemám vidieť. Ja, že idem to robiť teraz úplne, že na, na, na novo, na zelenej lúke, tak sme dali dokopy jam, ktorý vyzerá tak, že sú tam vlastne traje komici, ja ako moderátor a že nejaký špeciálny host, hostka, teda posledne Barbara Andrišičová, to bola minulý týždeň. A a vlastne je to taký, akože, s, uh, taký, súzvuk kategórií, ktoré som bral, že od Who's Line is Anyway až po normálne českej impro ligy, mm -hmm. ktoré fungujú, či to som si ako keby tak nejak pospájal. Snažil som sa vyberať také, ktoré budú že dobre pre komikov, že nech to nie veľa o tom, akože hraní, nech to viacej sú tie slovné punchline A Postupne sa na tom tak učíme a je to strašne, strašne to srandlo, lebo to baví, to, baví to tých ľudí, čo to pozerajú, čo je super a baví to aj tých komikov, že rešpektujú, že máme skúšku vždycky jednu pred ním, kde si prejdeme tie kategórie, tie princípy, oni mm -hmm. sa do toho pomaly dostávajú a je strašne vtipné sledovať, že vždy má ten host... Mieka, pos... to sa musím nahlásiť. To... No, na, už je, <laughs> som už to... sa na to nepozeral. Vieš? Už, už je, už je, už je, už je výhodená druhá sezóna. Ja už mám teraz tremu. No. Nahľad som sa na jedno, už teraz sa bojím. Hej. Ja sa tak, lebo je to niečo iné. Je úplne, to niečo je to iné a je to... Zrazu... Ne, nechcem sklamať. No, no to nechceš sklamať. Ja situácia prvný, je... že nebudeš štipný. Situácia backstage, je... situácia backstage je také, že nikto si nemá čo opakovať. Každý je, že... Poďme už. No, že poď pre... A je to, že sranda, že... Lebo dáme ešte jedno pol deci a sme v piti všetci. <laughs> lebo keď si tam backstage, tak je to, je to niečo úplne iné. Lebo normálne, keď máš, keď máš show, keď máš stand-up, tak väčšinu času strávíš backstage. Áno. A tu si backstage len v náčiatku a na pauze. Čiže celý čas si na tom javisku, áno. celý čas to ide... Ako ten... súboj komikov, no. no, to tiež, no, áno, presie, no tak Ja no, si non-stop na tom javisku. Non na rysku, na ten ten čas ti beží úplne inak. A uh -huh. uh, tie kategórie super, dajú sa upravovať, dajú sa ako keby meniť do budúcna. Vidím, že sa vylepšujeme, že už to není iba o tom, že musíš povedať niečo vtipné, aj keď je to úplne nepodstatné v tej chvíli. V tej chvíli možno podstatné by si dodržoval tú kategóriu, ale predtým tam bol taký ako keby, že každá veta musí zabiť každá že ten, taká nutnosť toho komika, že nemôžem povedať len tak niečo, že uvedomuješ si, že tu, už si začína uvedomovať chalani, že premisu vytvárajú tomu druhému, že to je dialog, že, to je, že sa posúvame dopredu, páči sa mi to, mám pocit, že aj ľudia to, ľudia to vnímajú. A, hm, tak, že taký nový zážitok s silnými rečami a, a mám úplne ako, že radosť z týchto, jak to robia, a hlavne, že to tak ako rešpektujú tú prácu popri tom, že, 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 že baví ma ten kolektív, že že si tak ako poču... že chce niečo nové. Že mám pocit, že tí ľudia v silných rečiach sú takí, že ešte zvládam niečo nové. A James sa teda teraz zatiaľ deje iba v Bratislave? Bol už jeden v Košiciach, na ktorom som ja nebol, ale jeden teda už bol v Košiciach a zatiaľ je to iba každý mesiac v Lune. Ale mm -hmm. má to potenciál a dúfam presne. Čiže akože ladíme to do formy, kedy sa s tým bude dať vykročiť vlastne po Slovensku. No, už ako... Myslím, že už sa to do dodávky naložiť dá. Mm -hmm. Takže... Hej, len že by to chcela dodávku. <laughs> nie Hej. Hey. Ja som tu hey. novú ani ne, nevidel. Hey. Ja tiež nie. Málo ľudí je takých. Simona <laughs> ja, ju podľa mňa videla, to je jediný človek, ktorý by, a ty, čo chodia zo Simonovú. nová videl. dodávka, ktorá prišla a odišla bez toho, aby väčšina soboru vôbec a rovno, sa jej dotkla. Rovno odišla do väčšných lovišť. Vrátila <laughs> <laughs> sa stará taká, už trošku odlepená. Dobre, tak ďakujeme. Ideme Poďme sa vybrať do po našich svete. životov. Uh, jaká ty si veľkostrička S. L. L? El? Dobre, L. Ja my máme také menšie. Sel. Zatiaľ to zavrite. Povedz niečo ľudkom, povedz niečo ľudkom, čo by si odkázal. Aj deturencom asi štyria nás počúvajú, podľa mňa. Uh -huh, Ale tri. kľudne aj dospelakom. Zistili uh -huh. sme, že máme aj nejakých 60 ročných patreónov, takže pohode. <laughs> Fakt seriózne, vážne. Minulý pani písala, že ja som asi tu najstarší patreón, mám 58 rokov. <laughs> What the flying fuck. No, čo by som povedal? A tak priatelia, ja som rád, že ste si, pozreli tento celý podcast a že ste sa dostali až sem. A nebojte sa živej interakcie s ľuďmi, e, prekvapujte sa, robte iné veci, vychádzate z komfortných zón, Chote navštíviť niečo, kde ste dl dlho neboli. Babku. Babku napríklad, ale aj kultúrne inštitúcie. Galerie sa zmenili, divadla Babka sa zmenili. Babka nie, tam je iba kulisa. Babka je <laughs> na kvalitný. A choďte, cho keď máte pocit, že niečo je také, ako si myslíte, že to vždy bolo, veci sa zmenili. Choďte ich pozrieť. Amen, uh, odozdávam ti tričko, morské šteniatka, farba šedá, veľkosť L, ďakujeme za prítomnosť. Ja vám ďakujem, ďakujeme Čeribka veľmi. Čš, čš, čš.